podvečer, piatok sa stretol s piatkom, slnečko pomaly zapadá a to je čas, kedy sa začína na Slobodnom vysielači relácia Hovorí bez strachu, pri ktorej vás vítam. Dnešným môjim hosťom bude Ján Baránek, ale iba jednu hodinu, pretože má potom iné povinnosti a potom po hodine rozoberieme situáciu doma aj v zahraničí s Petrom Sabelom. Takže ešte raz vítajte pri sledovaní, pán Baránek, počujeme sa? Ja vás počujem. Hej. Výborne, ja vás počujem. Opäť sme sa spojili, naposledy sme hovorili spolu, keď ste boli v Rači, v Lozáne, v volebnú noc. Ako to tam dopadlo? No, ja si myslím, že dobre. Tak bavili sme skoro 4 hodiny a v podstate sme skončili, keď už chodili teda prvé výsledky. No a aká bola reakcia? Lebo mnohých promýlili tie prvé výsledky a hneď bude nasledovať otázka, prečo sa tak veľmi mýlili pri exit poloch. Takže no, aké boli reakcie, keď videli, že PSK vyhráva? No, tak to bolo zle. Tie reakcie neboli nadšené, to je jasné, lebo bavíme sa o tých našich bublinách, hej? Ano. Konzervatívnych. Tie reakcie boli takto. Ja som nejak tak v duchu zadúfal, že nemusí to byť ešte celkom tak, lebo tým, že aj robím prieskumy a pamätám si tie exit poly, ktoré sa robili v minulosti, že neboli presné. Tak som si hovoril, tak možno ani tento nebude presný, no ale nič iné sme nemali k dispozícii, len exit poll, tak sme vychádzali z toho a dosť dlho sme sa o tom bavili. Ja som vtedy z toho exit pollu som urobil mandáty a ono to tam, vtedy to tam vyzeralo na pad podľa toho exit pollu, čo dal pokus. Jasne, zrátali ste kalkulačka a vyšlo vám jasne, že budú predčasné voľby znova. Zrátal som, hej, mandáty a vyšiel mi z toho naozaj pad, takže aspoň to bolo také, že snáď sa to celé, no len zase odrobá vláda pol roka ďalšieho, no není to akože sranda, hej. Najmä na tom, keď si už naberajú také právomoci, že začínajú meniť v poisťovni, v riaditeľku, začínajú proste robiť veci, ako keby mali pocit, že tu zostanú. Rozpočet a podobne. Tak tento pocit im niekto musí dovoliť mať, ale to je teda prezidentka, im to nedovolila. To tam nemám k tomu viac čo povedať. Ne? Takže áno, teraz aspoň teda to musím kvitovať, že sa zastavila tá vojenská pomoc Ukrajine. Takže no ale myslíte si, že ju zastavila na základe toho, že víťazmi volieb je Smer a ona chce rešpektovať to, že oni nechcú dodávať? A čo tak americký kongres? No, pozrite. Áno, vy máte na mysli odvolanie McCarthyho. Áno. Lebo áno, tam bolo obvinenie, že kolaboruje s demokratmi. Ja som teda zvedavý na ten vývoj v USA, lebo tak aby poslúhač pochopil, nechcem sa tomu venovať, je to súbor vlastne medzi neokormi a konzervatívcami a ešte z tých finančných skupín, ktoré kde sú, tomu sú Kochovci, Ročudovci a tak ďalej, neviem, čo teraz rozoberie, ale ja si nemyslím, že toto je odrazom sporu v republikánskej strane, lebo stále sa bavíme o republikánskej strane, hej. A skôr si myslím, že takto, pokiaľ za tým nič není iné, tak je to jedna z jej mála štátnických rozhodnutí. Mm-hmm. Aj keď ona teda nepovedala, že priamo nezakázala tú pomoc, ale to vyjadrenie bolo v tom duchu. To následné Strižincové vysvetľovanie bolo asi smerované hysterickému ukrajinskému prezidentovi a skôr ako smerom dovnútra, ale to rozhodnutie bolo správne. Hej. A keď už ona vedela, že je viac menej jasné, že bude vládnuť Fico, bolo by potom zase medzinárodné fópa dosť silné, keby
sme tam prislúbili dodatky, ja neviem, nábojov, alebo ja neviem, čo nám ešte ostalo. Možno diaboliek do vzduchoviek. A keby to ona musel, tá vláda by to, určite prvá vec, čo by Ficová vláda urobila, by bola, že by to stopli, alebo by to vrátili, hej? No a to by, čo zbytočné medzinárodné opletačky potom, takže toto bolo aj veľmi racionálne rozhodnutie. Je to zaujímavé, že taká malá krajina ako Slovensko zaujíma a tak veľmi momentálne rôzne západné noviny, časopisy, lebo všade sa táto Čaputovej rozhodnutie je vo všetkých novinách svetových momentálne. Takže prečo? Lebo pomáhať vojenskej Ukrajine je povinnosť. To nie je cnosť. To nie je boj za mier, za demokraciu. To je povinnosť týchto neomarxistických elit. A ak sa bavíme o neomarxizme a vôbec o týchto totalitách rôznych, čo je to jedno, či to je nacizmus, komunizmus, neomarxizmus, tak tam je veľký dôraz kladený na súdržnosť, na jednotné vystupovanie. Pamätáte si, za komunistov bola síce spoločná kandidátka Národného frontu, už to bola teda spoločná, hej. Ale bolo dôležité, aby každý išiel voliť, aby tá jednota bola... Bola jasná. Všetci. A toto je niečo podobné. Pričom reálne tu hrozí, že aj keď je Slovensko 5,5 miliónová krajina, kde sme v medziobdobí, kedy máme o mnoho väčšiu medzinárodnú váhu, ako je náš reálny výtlak. A tu je to tá zhoda okolností, tá súhra aj tej geopolitickej hry, že zrovna to teda padlo na nás teraz, hej? Lebo u nás sú voľby, zhodou okolností, u nás sú predčasné voľby. A to v čase, kedy tá Ukrajina reálne prehráva vojnu. A majú 500 tisíc mŕtvych. 1,3 milióna majú trvalo fyzicky poškodení. Šialené. Takže je evidentné, že oni ďalej nebudú schopní bojovať. A prečo ten dôraz? Ja som to hovoril už zo pár videách, je každému, kto to sleduje, je jasné, že tu naozaj hrozí nasadenie tej tzv. Aliancie ochotných. Pre tých, ktorí teda nevedia, čo je aliancia ochotných, je to aliancia tých stredo- a východoeurópskych krajín, členov NATO, ktorí sú ochotní ísť teda v nejakej forme bojovať alebo pomáhať, predbežne to mali byť asistenčné služby, ale priamo na Ukrajinu, a vlastne tým sa priamo zapojiť do toho konfliktu. A Rusi to povedali jasne, budú to považovať za priame zapojenie konfliktu. A čo je na tom zradné, je to, že toto je strašne zákerné od tých anglosasov, úplne zákerné, čo urobili, že my by sme boli vyňatí spod toho článku 5 severoatlantickej zmluvy, ktorý by nám zabezpečoval, že keď nás napadnú Rusy, tak ako prídu nám na pomoc ostatní. Ale to sa týka celej tej aliancie ochotní. No a je jasné, že teda ja dúfam, že je jasné, o tom som aj video natočil pred voľbami, že keď bude vládnuť Fico, my tam nepôjdeme ako štát. Ani ako asistenčné služby, to znamená, ja neviem, výcvik, nováčikov a tak ďalej. Hej. Takže to bolo preto aj tak veľmi dôležité, lebo my túto jednotu môžeme rozbiť. Rozbijú ju Maďari. A čo Poliaci? No takto, Poliaci majú voľby 15. októbra, ale tam sa nespoliehajme na to, že Poliaci by tam nešli. Poliaci majú, čo sa Rusov týka, absolútne krvavé odpor. Odpor, jasne. A tí tam takto Poliaci už sú tam, hej, ale sú tam akože odnery, ako nie sú tam, nie je tam polská armáda, ale sú tam dobrovoľníci. No, takže jednak je to táto aliancia ochotných a ďalej je to pokračovanie vlastne toho procesu, ktorý vidíme aj v Európskej únii, poviem, voľby v Fínsku, voľby vo Švédsku, teraz v zásade ten vzostup, prudký vzostup AFD,
v Nemecku, do toho imigračná kríza, tie obrovské nepokoje vo Francúzsku, ktoré zase len nahrávajú Le Penovej a tak ďalej a tak ďalej. A do toho zrazu malé neposlušné Slovensko, ktoré ale v tomto kontexte nadobúda o mnoho väčšiu váhu, ako teda, ak som povedal, ako reálne máme, no za normálnych okolností, lebo kvôli tej deklarovaniu tej jednoty a tej kontinuity je pre nich veľmi, veľmi zlé, že ten Fico tú vládu zostaví. Áno. Takže... No ale ten... prezidentka podľa mňa urobila, neviem ako podľa vás, teda nechutný krok v tom, že poverila síce Fica ako víťaza volieb, ale i hneď o chvíľočku sa stretla vlastne so Šimečkom, ako keby on bol víťazom volieb. Pozrite sa, to je druhá vec. Takto ona sa stretáva so všetkými, hej? No ale nie je to vo zvyku. Najprv sa čaká, že čo urobí víťaz volieb. Tak ono, keď stretávať sa môže, samozrejme, že nech sa stretáva, ale z toho takto, pokiaľ sa Majerský konečne bude správať lucidne a už teda došla informácia, že nepôjde s tým progresívnym Slovenskom, tak v zásade tá obrovská váha Pellegriniho ako drahé nevesti, zrazu sme ten závoj tej drahé nevesti z tváre dali preč. Je troška natrhnutý. Že to je taká škulavá, škrbavá starena, hej? Takže tá drahá nevesta prestala byť drahá. No takže viac menej je isté, že tá koalícia bude. Hej? No, druhá vec je, nakoľko bude stabilná, nakoľko vydrží, ale to je zaujímavé, teda to možno aj na túto diskusiu. Ale aby sme túto kapitolu uzavreli, takže ono, nech sa stretne s hocikým, hej. No, ale podľa rôznych pokynov môže mať rôzne, nechcem v úvodzovkách hovorím vydieračky, proste môže mať isté veci, ktoré potom môžu stimulovať tie názory, ktoré si odtiaľ odnesú. Myslíte si, že na sneme KDH by mohla sa tak zvrtnúť situácia, že nakoniec sa dohodne s ním, že predsa len chce ísť do koalície so Smerom a s Hlasom? Ovplyvnilo by to nejako, podľa vás, bolo by to dobré, keby bola štvorkoalícia, alebo je lepšia trojkoalícia, keď no, už sa nevydarila nie to, dvoj? Není to snem KDH, je to Rada KDH. No. Neviem, nakoľko sa zmenili stanovy, ale Rada KDH nemá tieto kompetencie. Aha. Nemala, neviem ako teraz. To je jedna vec. Druhá vec, aj keby mala, tak určite by zo svojho predsedu neurobila úplného idiota, ktorý keď raz povie, že s progresívcami nejde kvôli týmto morálno-etickým nezhodám, o ktorých ja som teda aj to video natočil. A neviem si to dosť dobre predstaviť, ako by to odkomunikovali. No, to môžu byť. Ale členská základňa, treba len tí, ktorí boli zvolení do parlamentu, by mohli ovplyvniť, lebo okrem Ferka Mikloška, ktorý teda má radikálne liberálny názor, tak sa mi zdá, že ostatní aj hovoria, že majú viacej spoločných ako takých tých sociálnych a hodnotových vecí. Konzervatívnych dokonca. Spoločných. Ale s kým teraz? No, so Smerom. No to áno, to majú viac. S progresívnym Slovenskom nemajú absolútne nič. No. Majú jedno jediné spoločné, že keby išli do vlády s progresívnym Slovenskom, zametili by tomu, aby vládol Fico. To je jediné, čo ich spája. Ich absolútne nič iné nespája. No a oni si ale myslia, ako že... Ale to je koniec kresťanskej politiky v KDH. Toto som sa chcela opýtať, že vlastne tam ide medzi... Ja vnímam KDH aspoň, alebo aj vás na tej kresťanskej konzervatívnej strane, že vám nejde len o občianske práva, ale aj o ľudské práva. Dobre to vnímam? No, úplne dobre to vnímate, úplne dobre. A viete, každá kresťanská strana, a to má v názve, bohužiaľ to už neplatí, čo si poviem, ale každá kresťanská strana by mala mať pridanú hodnotu oproti všetkým ostatným politickým stranám. A to je
toho, že sa neodchýli od toho kresťanskej vierovky. Od toho ľudského. No, vy to nazývate ľudské. No, ja to nazývam ľudské. Však si môžeme povedať tie hodnoty, lebo pani prezidentka nám nikdy nepovedala tie jej európske a tak povedzme si my tie kresťanské hodnoty, ktoré máme spoločné. V tomto prípade, aby sme to skonkretizovali, teda, je to na prvom mieste ochrana života od počatia. To znamená od počatia. Na to s PSK-om rozhodne nemôžu presadiť. No, lenže PSK toto nemá. PSK má, naopak má liberalizáciu potratov, má potratovú pilulku zadarmo a tak ďalej a tak ďalej. Keby nič iné. Toto je tak neprekonateľná bariéra, ktorá nemôže tomu KDH dovoliť ísť stranou, ktorá to má programovo, aj keď to nemusí byť programovom vyhlásení vlády. Ale nemôže svojou prítomnosťou v koalícii s takouto stranou legitimizovať tieto názory, ktoré tá strana má v programe. Ktoré chce presadzovať, ktoré vyznáva hodnoty. Nemôžete legitimizovať svojou prítomnosťou úplne opačné hodnoty, ktoré sú proti vašej viere, proti prirodzeným ľudským právam, proti kresťanskej náuke, proti všetkému, proti encyklikám, proti všetkému. Takže v podstate... To je zločin na kresťanskej politike na Slovensku. V podstate je potom nemorálne hovoriť o tom, že spojme sa na základe toho, čo nás spája, trebárs nenávisť k Ficovi, a zabudníme na to, čo nás rozdeľuje. No ale ako sa dá na takéto veci zabudnúť a nestať na svojich zásadách? No, potom naozaj je zbytočné KDH. To je nemožné. Ako ja môžem teraz zabudnúť, že som sa narodil na Slovensku a začať tvrdiť, že som sa narodil v Čiernej Hore, napríklad. To je to isté, no, musel by som mať totálnu amnéziu nejakú, alebo ja neviem čo, úraz, aby sa to dalo, hej. Takže je to absurdné, no ale nie je rovnako hlúpe a nemorálne, že Šimečka stále rozpráva o tom, aj keď vie, kto je víťaz volieb, že jednoducho oni sa pokusia zabrániť tomu, aby na Slovensku sa stalo nedemokratické zoskupenie, aby začalo vládnuť. Ale a oni vtedy, proste... Pani ministerka, do ktorej miery je to legitimné? Do ktorej miery on to hovorí v rámci ústavy a zákonnosti? Mm. To môže hovoriť. A ja som hovoril pred voľbami, hoci ja nie som politik momentálne, ale ja som pred voľbami hovoril, že urobím všetko preto, aby sa progresivisti nedostali k moci. V rámci ale všetkých legislatívnych predpisov. No to je iné, ale keby vyhrali, tak nebudete rozprávať, že vy zložíte vládu. Počkali by ste, čo sa bude diať. A tešili by ste sa z predčasných volieb. To v rámci povolebného vývoja si myslím, že je to v poriadku, keď on dáva tieto signály možným partnerom, lebo Hlas je možný partner progresívneho Slovenska. No už asi nie, už podľa posledných vyjadrení pána Pellegriniho už nie. A hlavne po vyjadrení Majerského. Áno, aj to. Lebo, dobre. Bez KDH by vláda progresívneho Slovenska SAS a Hlasu nemala dostatočný počet mandátov. No, takže už teraz môžeme byť jasní. Dobre, a prekvapilo vás to, že sa nedostala Republika a ani Sme rodina? Prekvapila ma Sme rodina. To som nečakal až taký zlý výsledok, lebo oni nedostanú ani štátny príspevok. No, ale čo to mohlo najviac ovplyvniť? Lebo nevyzeralo to v závere. Ja som už dneska o tom špekuloval v jednej relácii a neviem nič nové povedať, len to, že Boris Kollár mal emotívnych voličov, teda voličky, ktoré možno na jednej strane obdivovali jeho potenciu a na druhej strane si vážili, že on sa o tie ženy a o tie deti postará. Ne? A zrazu bum! Tento mýtus mu nabúrali tie dve mamičky, ktoré programovo
si spomenuli tesne pred voľbami, že aký to je chrapný ten Boris Kolár. Veľmi zaujímavé. Vychovávajú jeho deti za jeho peniaze. A zrazu zistili pár týždňov pred voľbami, že majú nutkavú potrebu oznámiť niečo verejnosti, ale v poriadku. Ja nejdem Kolára obhajovať, aj mne to absolútne nevadí, že tam není. Ani s oportunistickým krajakom a s bratmi Čoninskými. Ale až až kvôli objektivite to musím povedať tak, jak to hovorí. Takže mohol tento fenomén tam zohrať veľkú úlohu, že oni sa na ňo nahnevali. Uh-huh. Že mlátiť ženy predsa len žiadna z nás sa neteší, keď také počuje. A viem si predstaviť, že 10 hodín, nechcem povedať, že zrazu vedia, že však on je vlastne kúre. No v podstate áno, lebo tie odhalenia boli také. A myslíte si, že aj ten Zoroslav Kolár mu mohol zavariť, keď začal rozprávať o ňom a o tom, čo sa dialo počas Pčolinského, Nasiske a podobné veci? To už ja neviem, to už je súhrn, viete. Akože taká synergický nejaký efekt. Keby som mal kvantový počítač, tak vám to poviem, ale... Jasne, dobre, ja sa vrátim k víťazstvu Fica, môže priniesť posilnenie V4? Na to, aby sa posilnila V4, na to musia byť 4. Uh-huh. A nevidím žiadnu, takto je, musia byť 4, tak dajme tomu dnes už sú 3. No, a to Poľsko opäť zlyháva. Môži tam medzi Poliakmi a Maďarmi kvôli územiam. Ale v tých hodnotových otázkach, aj v tej pragmatickej potrebe spolupráce v tomto priestore stredo- a východoeurópskom, je to dobré, že už nie sú 2, ale sú 3. Ako Slovensko, Poľsko, Maďarsko. Tak to bylo ako, hej, máme 15. októbra tie poľské voľby. No. O čom môžu rozhodnúť? Asi PiS vyhrá, ja si myslím. A Práva spravodlivosť. To bude rozhodnutie o tom, že tí Poliaci, ale to je jedno, ktorá poľská vláda by to bola, tak to treba povedať. Mm-hmm. Takže vlastne to není rozhodnutie. Bude to skrátka pokračovanie toho až suicidálneho poľského snaženia sa zasahovať do toho ukrajinského konfliktu s nenávisti k Rusom, historické nenávisti k Rusom. A to teraz ja nejdem rozoberať, kto má pravdu, kto nemá pravdu, lebo to nemá zmysel. Proste je to tak, nenávidia sa. To nerozsúdite to. To, jak nerozsúdite Srbov a Chorvátov, nerozsúdite ani týchto. A tá V4, pokiaľ bude jej konštrukcia založená na ekonomickom pragmatizme a na nejakej potrebe autonómie v rámci EÚ a suverenity, no tak je to ďalší nevyhnutný predpoklad, ktorý tá V4 potrebovala. Len tam je tá Česká republika. No to som chcel povedať, že tá Česká republika momentálne je nečitateľná, alebo až moc dobre čitateľná cez Petra Pavla. Kde Fiala bohužiaľ absolútne stratil svojprávnosť, stratil autonómiu. Ja neviem, čo sa s ním stalo, lebo ja keď som pred českými voľbami počúval jeho prejavy z minulosti a začiak on bol ako kvázi z našej strany brehu. Racionálny, prakticky. Racionálny, ne? A ja skrátka nerozumiem tomu, čo neviem, nejdem to komentovať. Ale Česká republika tam nie je. Hej. Ale môžeme ju získať na svoju stranu, pokiaľ tam bude Fiala a Peter Pavel? My ju nemôžeme získať žiadnym spôsobom, lebo Fiala je úplne momentálne inde. No, my môžeme len čakať na ďalšie voľby v Českej republike. A získať ju nemôžeme, to by sme museli zasahovať do tých volieb, tak jak sa snažili Česi zasahovať do našich. No, veď práve. Čo bolo dosť teda nechutné. To, že bývalý, ako dobre, môže niekto povedať, že bývalý prezident podporil Fica. No len, že to je bývalý prezident. To je človek na dôchodku,
ktorý má prezidentský dôchodok, ktorý má Inštitút Václava Klausa, ktorý vystupuje v, ani nie v mainstreame, však tam ho nepustia. Nie po celom svete, ale vystupuje. A komentuje. Ale on už naozaj môže slobodne komentovať, lebo on je vyslúžilý politik. To je presne jak buď mladší, alebo Obama. Aj Obama môže slobodne už dnes komentovať. Aj Blair už môže dnes slobodne povedať, že v Iraku sme sa sekli, že som nemal na lete. On to povedal, hej? Ale nikto z toho nerobí vedu, lebo on už není politik. Takisto Klaus už nie je politik. A Zeman takisto. A Zeman už dnes takisto, ale bezprecedentne do toho zasiahol Peter Pavel. Neviem, čo je Peter alebo Pavel, ako Pavel. Nie je Šavel. Úplne bezprecedentne do toho zasiahol on a až na potom teda zasiahol ako politik bývalý český premiér. Ale dobre, tak išiel do Bratislavy, nehal sa tam natočiť, on je rodák z Bratislavy. No tak ako, dobre, no tak boli také infantilné poznámky, že porušil moratórium, ja už neviem, ako môže český politik porušiť moratórium. Ktoré na ňo neplatí, hej? Ale ako, no, aj z môjho pohľadu to bolo, že porušil moratórium. A ešte na sociálnej sieti, na ktorú sa moratórium nešťahuje. Výborne. Ale ani na umeleckú scénu sa zrejme nevzťahovalo, lebo tí, čo chceli progresívcov, tak vyhrávali veselo a kampaňovali do poslednej sekundy. No samozrejme. Takže toto asi, dúfam, nebudeme robiť. Nebudeme takýmto spôsobom ovplyvňovať české parlamentné voľby. No ale čo ovplyvňovanie z ruskej strany, lebo progresívci a mainstreamové médiá neustále rozprávajú o tom, ako boli ovplyvnené ruskými trollmi, ruskými špiónmi, ruskými nahrávačmi. Pani, preboha. Ja som jeden z, asi z najsledovanejších týchto trollov. Áno, áno, vy sa úplne snažíte. A ja som ani kopejku nedostal od nikoho. Dokonca si ma ani ruský veľvyslanec nepozval. Veď to aspoň poblahoželať, že dobre píšete, pán Baránek, dobre hovoríte. No nepozval ma preto, lebo ja som verejne x-krát povedal, ja rusofil už nebudem. A ani nepoznáte veľvyslanca, predpokladám. No, poznal som toho predchádzajúceho. A toho áno, nepoznal. Toho poznali viacerí. 10 rokov dozadu, hej. Ale tohto fakt nepoznám a ja som takto, pozrite, ja naozaj nie som fanúšikom Putina. Lebo Putin je autokrat, minimálne autokrat, ak nie diktátor. Putin takisto hnal ľudí očkovať, ako to robili na Slovensku, ako to robili v Čechách. Otázka prečo? No lebo málo kto vie aj na Slovensku a som veľmi prekvapený, že to náš najpravdobranejší mainstream nevie, lebo určite by to hneď zverejnili a pátrali potom. Putin ešte pred covidom nakúpil všetky laboratória, kde boli, ktoré sú schopné vyrábať vakcíny. A začal vyrábať potom Sputnik. Hej. Takže zase len biznis. Nič, o nič iné tu nejde. Takže ja nemám dôvod absolútne brániť nejakým spôsobom Putina, ale zase keď si naštudujete históriu a chcete byť ako tak objektívna alebo objektívny, no tak musíte vedieť, že ich oklamali sprosto. Tomu Gorbačovi ten bušte sluby dal. Že sa rozšírime len po východné Nemecko ako na to. Áno, presne. Takže porušením slubov naozaj vyvolal to, čo sa deje. No ja len chcem na stranu... To nebolo všetko, to nebolo, viete, oni až provokatívne to rozšírili až po pobaltské krajiny, čo už je úplne ako dýka do chrbta, no len bohužiaľ tieto veci sa začali diať za Jelcina, kedy sa naozaj po Kremli premávali americkí poradcovia. Mm-hmm. A vlastne poriadok s tým narobil Putin a Putin expo začal požadovať dodržiavanie týchto dovoz z Malty. Na čo ho vysmiali, doslova ho vysmiali aj americká tlač, povedala, že to už je prekonané sú tie dohody, jednak neboli podpísané, lenže
ako neboli podpísané, viete. To aj u nás počúvam u tých nedoštudovaných novinárov, že to také nič nebolo. Keď si pozriete korespondenciu Jamesa Bakera so svojimi kolegami, ministrami zahraničných vecí krajín NATO, jednoznačne z tej korespondencie je explicitne jasné a dokazateľné, že tá dohoda bola. Som rada, že to hovoríte, lebo veľa mladých, keď človek argumentuje, tak presne toto tvrdia. No kde je žiadna dohoda, neexistuje, však ukáž mi, kde to bolo podpísané. To je lož z hlúposti. To je lož z hlúposti. Tá dohoda, aj ústne dohody sú dohody, platí aj podľa rímskeho práva, ale ďalšia vec je, ako z diplomatickej korešpondencie ministrov zahraničných vecí členských krajín NATO sa dá jasne dokázať, že taká dohoda existovala. A to sa nevidí nikto. Len ako prekrúcame teraz dejiny, takže sa môže stať, že naše deti sa už budú učiť, že žiadna Jalta a žiadne dohody neexistovali. Jalta bola druhá svetová, dobre, dajme tomu. Že... Malta som chcela povedať. Malta, no. Ale keby nebola tá dohoda, Nemecko sa nezjednotí. Určite. No. A z toho treba vychádzať, ale ono je to tak, že tí mladí ľudia sa strašne ľahko manipulujú. Myslíte si, že ten fantastický marketingový nápad, že PSK, že my sme vaša budúcnosť, mohlo zohrať obrovskú rolu v tomto celom? Lebo mládež počuje na slovo budúcnosť. No, my sme vaša budúcnosť... My sme vaša budúcnosť, to bolo veľmi zradné, lebo oni nepovedali, aká budúcnosť. Ako nekvalitné školstvo, úplne osprostené školstvo, hej, ako sexualizácia detí, rozklad tej klasickej atomizovanej rodiny, ktorú máme teraz, nejaké jej zglajšaltovanie, spriemerovanie a podpora interrupcií, jak som povedal, od 16 rokov zadarmo antikoncepcia, pilulky po tie potratové takzvané pilulky. Green Deal... No to chcem s vami ešte rozobrať, Green Deal, a toto je vážna téma, ktorej vy rozumiete. Niekde ste sa vyjadrili, že Green Deal je proti zákonom fyziky, len ešte sa vrátim k tejto predchádzajúcej téme, že ja som sa viac ako toho, čo ste všetko hovorili, bála toho, že bude mať PSK v rukách školstvo. No to by bola úplná katastrofa, to by bolo hrozné, ja si to neviem predstaviť. Fakt si to neviem predstaviť. Asi by rodičia prestali dávať deti do školy, aby im nepomútili hlavy. Ja si povedal, že inak, že by tí nasratí otcovia do tej školy došli do búškami, alebo... Aj to by sa mohlo stať. Takže chvála Bohu. Nie sú citliví, tak sme na to, aby neohlupovali deti v školách, tak na to snáď ešte stále každý otec nejakým spôsobom... Musí reagovať, aby ochránil rodinu. A nie len s touto sexuálnou témou, ale vôbec kritické myslenie je len to myslenie, že myslíte si to, čo my. A keď nie, tak ste hlupáci, neviete kriticky myslieť. Ako to urobiť, aby ľudia pochopili, že kritické myslenie je vyhľadávanie informácií? No to ja neviem, v tejto digitálnej dobe, keď vy nevyhľadávate informácie, keď vy len zadáte do Google, to je ide. Problém, lebo dnes už ľudia ani nevedia poriadne otázku zadať do toho Google. To je to, že komunikácia naozaj, cesty je to, že sme komunikovali PLS, alebo ja neviem, Chili, takže už to máme všetko také, tá mládež to má, takže ako keď sa majú dlhšie rozprávať s tebou, tak hľadajú slova. Ako... No však ja som, neviem, možno aj u vás to hovoril, alebo niekde som to hovoril, ja sledujem toho Martina Jastrávského, toho neurologa. Uh-huh, nehovorili ste to tu, no. A ja som s hôzou, on sa teda tomu venuje, aj tej digitálnej demencii. A... Digitálna demencia, to je krásny názov. Áno, to je aj kniha, Spitzer vydal, nemecký autor, veľmi to odporúčam. A s hrozou som počul toho, čo Stránskeho hovorí, že máme generáciu ľudí, ktorí nie sú schopní rozumieť veci, ktorá má viac ako 3 slova. Tak to je vážne. A teraz on to vysvetloval, že oni na MR
to nevieme, je to magnetická rezonancia, že im sa nejak vysvietia, on to tak hovoril, vysvietia tie nedovyvinuté časti mozgu, ktoré sú nedovyvinuté práve tým, že nemuseli sa ako svaly pohybovať, takže sa nedovyvinuli. Áno, sú ako keby atrofované, ale skrátka nedovyvinuté, lebo či detka od malička majú mobilné telefóny, zmia do obrazoviek, on napríklad hovorí, že mobilný telefón je pre malé deti najtoxickejšia záležitosť. A to hovoria aj fyzici. Ale oni zase vďaka žiareniu, a toto je vlastne zase z iného pohľadu. Aby som sa tomu stránskému vrátil, ja keď som si to prečítal, že som si vypočul ten podcast, ja som si s hrôzou uvedomil, že vlastne oni nie že nechcú mať to kritické myslenie, oni ho nemôžu mať. Proste nemajú na to vyvinuté mozgové. Áno, presne, to, viete, to ako keby... Tie synopsy sa im nespájajú proste. Áno, víš, mamka, skrátka, keď sa nejakému, ja neviem, nejakému živočichovi nevyvinie orgán nejaký, alebo má genetickú poruku, alebo čo, no, tak keď slonovi, ja neviem, slon príde o chobot, on by aj chcel, ale nemôže, lebo jednoducho nemá. Čiže to je skutočná demencia, to nebolo akože myslené. To nebude demencia z mysle lenivosti. No, čiže skutočná, lebo sa nevyvinuli tie veci. Prečo sa o tomto nehovorí? Veď toto sú tak vážne veci. A to je presne ako pri komunikácii. Ako keď sa učíme komunikáciu, tak sa učíme, že nemôžeš hovoriť Černochovi, že tam bol snehuliak. V živote nevidel snehuliak a on nebude vedieť, čo hovoríš. Čiže nemôžete ďalej komunikovať. Takže toto je zrejme tak isto, že im sa proste 10 slov vo vete, už sa im zleje a nemajú ako ísť ďalej. No a preto ja som pred dvoma rokmi, rokom a pol, videl, že kurzy čítania s porozumením. Ja som si myslel, že to niekto žartuje. Nechceli ste veriť, jasne. Ja som ako naozaj, som tomu nechcel veriť, že to je záležitosť, hej, aký kurz čítania s porozumením. Teba prečítam si článok. No viem. A viem, ne? Presne. No ale potom, aj potom s Tránskom som pochopil, že ono to tak vôbec není. No ja som sa stretla s pár kamarátkami, ktoré už žijú v Nemecku a som sa ich pýtala, že čo robia, keďže majú bohatých manželov, že chodia na školy a učia čítať s porozumením a ja som to nevedela pochopiť. Oni, čo robíte? No učíme deti, aby pochopili obsah toho, čo si prečítajú. A to je už tak 5 rokov a v Nemecku. No, a takto nám vyrastú generácie, tak to mám povedať slušne, polodebilov, a to budú ľudia, ktorí budú mať stále volebné právo a budú voliť takto aktivistické, bo príčetný človek nemôže voliť niekoho, ja teraz poviem príklad, kto presadzuje Green Deal. Lebo príčetný človek, aj keď nevie, ale prečíta si, pochopí, že to nás zlikviduje. No, tak si o tom viacej povedzme, lebo ten Green Deal, ako vy ste sa už vyjadrili, že je aj proti zákonom fyziky. Pani inžinierka, pokojne natočím s vami o tom extra reláciu, lebo chcel by som ešte možno aj k týmto voľbám. Čiže toho je tak veľa, že to je na jednu reláciu, aby sme rozobrali Green Deal. Nie je to o voľbách, hej, no. A tak poďme na voľby, to... dobre. No. Nechcem vám robiť dramaturgiu, ale ako... Ale v poriadku, ako ste hosť a vaše práva sú také isté ako moje. Sme si rovní, takže ja som chcela Green Deal. Poďme ešte teda k voľbám. Tak doplňte ešte, čo všetko sa vlastne udialo z vášho pohľadu, čo môže byť prospešné a čo môže byť neprospešné pre Slovensko. No, tak ona vraj je už viac menej hotová tá koalícia, hej? No a tu mám, ja to môžem už teraz hovoriť slobodne, že po voľbách, ja mám aj tak veľkú obavu o stabilitu. Neviem prečo, teraz som počúval podcast na aktualitách, lebo treba počúvať všetko. Áno. A ja neviem prečo oni hovoria, že
Danko má klub, kde je zase nosil len on a potom ostatných 9 je Tarab, sú Tarabovci ľudia. A ešte Kufovci, ešte aj Tarabovci, Kufovci sú dohromady. Oni hovoria len Taraboví ľudia. Áno. A teraz budete o neznalosť, alebo ide o zámer. Lebo? Lebo z neznalosť, tak tam je pre Boha, tam je Národná koalícia napríklad, hej, Huliak, ktorý není Tarabov človek. Tam je Michelko, ktorý není Tarabov človek. Ševčík, ktorý nie je Tarabov človek. Tak, napríklad. Takže prvá vec neznalosť. O tom pochybujem, ale musíme ju pripustiť. No ale potom je druhá vec, je zámer. A to je to, čoho sa ja bojím, tej nestability, lebo ja neviem, Andrej Danko prejavil vysokú mieru paranoje pri rokovaniach so mnou, veľmi vysokú nadštandardnú mieru paranoje, až chorobnú. A ako si mu unikalo, že poza chrbát sa mu šuškalo, že Taraba chce mu prebrať čo na srdce. No, šuška sa to ďalej. Šuška sa to ďalej, ja viem, však vieme všetci o tom, hej. A potom to môže byť cielená hra týchto progresivistických médií aj týchto, ako hneď ukázať ten klin, že tu je jeden jediný Danko a ostatné je Taraba, tých 9. Takže sa snažia aj do rozbroj... Pri Dankovej paranoji, ktorá fakt dosahuje výšok, kde nevyskočí ani blcha, tak, lebo tá je schopná, ja neviem, 100 svojich preskočiť, tak oni vedia potom, čo robia. No, oni vedia, čo robia. Otázka ešte je túžba politikov a samozrejme aj Danka. Potom, že keď ti dajú nejaké pekné miestečko, po ktorom túžiš, tak potom je ti jedno, že čo sa bude diať, že či sa rozpadne alebo nerozpadne. Myslíte aj teraz Dankovi? Áno. Ale to není jedno, lebo aj to pekné miestečko je viazané na to, aby tá koalícia fungovala. No. Zbytočne vám dám pekné miestečko predsedu parlamentu, keď tá koalícia spadne. No dobré, ale teraz je pre vás problematický Taraba? Lebo Huliak a Ševčík a títo pôjdu spolu, ale otázka je, že čo urobí Šimkovičová, Kotlár? Pre mňa není problematický pani Inželieku a nikto. Rozumiem, ja som myslela v úvodzovkách problematicky, že ktorý by mohol byť tým klinom, keď ho dobre budú zo všetkých strán v médiách v podstate. Ja neviem, či Taraba. Pozor, to ja neviem. Ja hovorím, čo hovorím v aktualitách. Ale ja neviem, či Taraba. Ja neviem, ako naozaj, ja si to neviem. Jedna vec, pozri, že klub SNS má 10 poslancov, ale zo SNS je len jeden. Mm-hmm. To sme tu ešte nemali, hej? Mali sme nezávislých, jak bol Langoč napríklad na kandidátke KDH svojho času a tak ďalej, hej? Ale to tu ešte nebolo. A teraz... No ale na druhej strane by sa Danko nedostal do parlamentu, keby tam nemal no, Tarabu a týchto. Áno, samozrejme, ale nechajte ma dohovoriť. Mm-hmm. Toto, aby som ste pochopil nieká miery. Teraz aj vy ste ich skrazažili, ja som ich skrazažil. Keď bol problém v parlamente, a keď sa rozhodol, ako bude klub hlasovať, aj napríklad KDH, x-krát to bolo, tak sa zvolalo predsedníctvo KDH a na predsedníctvo KDH sa zavolali poslanci. Uh-huh. A tam sa rozhodovalo. A teraz si predstavte, bude problém nejaký, čo bude určite, lebo parlamentná politika je o neustálom riešení problémov. Ale bude problém. A teraz Danko si zvolá predsedníctvo SNS, koho tam zavolá? Však oni ho pošlú do... Ano. My nejsme členovia SNS. No zavolá tam sám seba. Oni príjmu nejaké rozhodnutie. To je stranické rozhodnutie SNS. Ako bude viazaný Huliak? No nejako. Ani tí ostatní. Ako bude Taraba viazaný? Ako bude Michalko viazaný tým? Ako stranickou disciplínou? Každá strana má nástroje, keď v prípade, že ten poslanec sa majú to stanovať, že sa, ja neviem, spreneverí poslaniu strany, tak vedia sankcionovať, hej? Ako chcete sankcionovať 9 nezávislých poslancov, ktorí nie sú členmi vašej strany? Takže toto môže byť problém tejto vlády. To môže byť obrovský problém.
A ešte do toho vstupujú ďalšie problémy. My vieme, že protiláhla strana Brehu má k dispozícii milióny eur. Milióny eur. Prvýkrát by sa na Slovensku kupovali poslanci. No nie, samozrejme. Čo je pre nich, keď vznikne situácia, že bude presadiť sa ako hlasovanie o dôvere? Hej? Budú mať 79 poslancov. Koľkých treba kúpiť? 5? No. 5 miliónov eur. Dosť. 5 miliónov eur? Vieš, to ja vidím tu, fakt tu vidím tieto obrovské nášlapné míny. No ja to takto, ja Ficovi nezavidím. Naozaj Ficovi nezavidím. A teda, aby toto celé ešte nebolo Pyrrhovo víťazstvo, ale to už hovorím teraz po voľbách. Pred voľbami samozrejme som tieto veci nevyprával. Boli ste korektní, aby voľby prebehli tak, ako majú. No ale pritom, vy to tak hovoríte, akože, ale mne až strasa za normálneho bežného človeka, keď je to realita, ako my sme to videli obidvaja. Je to realita, ale že tak pokojne môžeme povedať, že 5 miliónov eur, no čo to je podplatiť 5 poslancov. Nie je to strašné až človeku? Oni majú, pani Šmicroka, oni majú nesmierne veľa peňazí. A keď si pozrete, ako bola medzinárodná pozornosť sústredená na Slovensko, no. ako boli schopní vo Veľkej Británii vytvoriť narýchlo nejaký konglomerát, nejakú občianske združenie, jak sa to volá. Úderku by som to nazvala. Úderku, kde bol bývalý Blairov poradca, ako vysoko postavený bývalý politik, vplyvní ľudia, ktorí vám posielali na YouTube to, čo vám naskakovali, tie videá na YouTube, hej, tie reklamné, čo oni boli schopní všetko urobiť, oni boli schopní nakomandovať českého prezidenta, tak asi im ide o veľa. O viac asi, ako si vieme predstaviť. Zrejme sa tam rozhoduje. Určite o viac, ako si vieme predstaviť, samozrejme. A toto, čo len my hovoríme, je len niečo to málo. Ľadovec, hej, špička ľadovca. No. Takže toto, ako my sme teraz vyhrali takú malinkú bitku o to, aby neboli progresivisti vo vláde. Ale vojna ešte začala sa iba teraz. To není Stalingrad, čo sme vyhrali. To není Stalingrad. My sme ich len zastavili, aby nešli do Moskvy. Ale to není Stalingrad. Dobre, v súvislosti s týmto by sa mali... Čaká ešte. No a v súvislosti s týmto by sa mali zrušiť teda tie mimovládne organizácie, ktoré naozaj prispeli veľmi neférovými vecami. Ja som x-krát povedal, už som sa sám seba cítil, som sa trapne. V programe tej strany, ktorú zakladám, je to jeden z prvých bodov. Absolútne okamžite zrušiť, upratať mimovládky financované zo zahraničia, zakázať mimovládkam akúkoľvek iniciatívu, čo sa politiky týka. A spraviť normálne konto, tak ako USA, taký zákon, normálne ho preberne z Ameriky. Ale nikto nás nemôže odviniť z toho, že sme nedemokratickí, alebo ja neviem čo. Normálne ho preberme z Ameriky. Keď bude z Ameriky, tak bude určite demokratický. Budú sa hlasiť ako agenti, a hotovo. A máme ich vystarané, máme ich pod kontrolou. Ale tie financie nebudeme mať pod kontrolou, tie môžu prichádzať, ako ste ukázali, hoci akými cestami a hoci kam. Ale nemôžu, ne, tam každá NGO musí mať účet. Nemôžu prikázať len tak, čak budú potrebné preukázať pôvod tých peňazí. Takže vigilitke nebudú chodiť, ako obvinili nejakého staršieho muža, ktorý z ruskej ambasády nosí, alebo priamo z Moskvy, z Kremľa nosí vigilitke tie peniaze pre strany. No, tak to asi by sa taký folklor nejaký, no. Myslím si, že takéto niečo nehrozí, lebo ako, neviem, pár milión eur, ako budú nosiť vigelička, no. Neviem, či to peši tak dobre. Dosť vtipné, najmä lietadlom, no, asi nepojdu peši z toho Kremľa. No, takže, ako to sa dá veľmi ľahko a veľmi rýchlo urobiť. Oni budú kvíliť, samozrejme, budú mainstreamové médiá kvíliť kvôli tomu, ale aj tie treba upratať. Aj tie, čo tá licenčná rada, či jak sa teraz volá, čo tá robí, čo tá nerobí nič.
Ako to ohliada na vyváženosť spravodajstva? Bojí sa robiť, pretože poznám odtiaľ zo pár ľudí, ktorí hovoria v momente, keby sme začali byť spravodliví a nie na tej strane správnej, tak v tom momente nás akože nie celú, ale ich zrušia konkrétne, ich miesta povedia traja, že predseda niečo zle urobil a treba sa ho zbaviť, pretože sa pridal na to nekritické myslenie. A kto by zrušil? Noviny, médiá alebo kto? Nie, sami seba, tak ako, ja neviem, rušili Martina Honza na fakulte slovenskej histórie, tak ako teraz jednoducho tam vystúpi traja alebo štyria z nejakí študenti, vytvoria nejakú organizáciu a my nechceme, aby tu bol a už sa začne o tom rozprávať, tak takisto to je tam akože ten predseda je nám, nechcem menovať jeden alebo druhý, je nám v podstate ako veľmi podozrivý, pretože nemá kritické myslenie, takže poďme hlasovať, aby sme sa ho zbavili. Veď keď sa vedeli teraz v americkom kongrese zbaviť toho Kevina, tak ako jednoducho u nás v nejakej takejto organizácii nebude problém to urobiť, lebo my veľmi rýchle naberáme tieto liberálne moresy z celého sveta. No takto, čiže toho zlikvidovaného McCarthyho, jeho likvidovali preto, lebo kolaboroval s demokratmi, pozor na to. No ale tu oni to berú, že kolaboruje, keď ten človek je spravodlivý, tak kolaboruje s nedemokratmi, teda teraz nemyslím stranov, ale s tými všetkými, ktorí nie sú liberálni, tak to sú tie nedemokratické síly. A pozrite, všetko sa dá, je to len otázka legislatívy, otázka dobrej vôle, všetko sa dá, to, ako ne, toto nemôže byť. Keď sa to dalo v Polsku, keď sa to dalo v Maďarsku, prečo by sa to nemalo dať na Slovensku? No ja dúfam, že máte 100% pravdu. Aj v Polsku vyvili ľavicové médiá, aj v Maďarsku. No a vyvili. A prestali šíriť homoagendu. Keby aspoň tá RTVS-ka sa držala, že by bola nestranná. Lebo však tým súkromným médiám nemôže zakázať, aby robili to, čo robia. Ale samozrejme, že by bolo treba zverejňovať, kto ich vlastní a za aké peniaze. Frekvencie, na ktorých vysielajú, nie sú ich, majú ich prenajaté iba. A to je pravda. Frekvencie sú majetkom štátu. No. Preto som povedal, čo robí tá rada. Nemá odvahu. Robí to, že nemá odvahu. Zatiaľ by mali byť vo všetkých týchto radách odvážni ľudia, ale neboli tam takí volení, ani odvážni. Odvážnych ľudí, nesmieme to dávať ako trafiku. Tak. Ale musia tam byť odvážni ľudia. A ešte aj národne cítiaci, ako na tom tiež trvať môžeme. Počúvate, pokiaľ ste spravodliví a máte nejaký zmysel pre za objektivitu, tak nemusíte byť národne cítiaci, lebo to ide s tým. Áno, áno, to je ruka v ruke. Tak ako pri vysokej inteligencii aj EQ rovnako vysoké. Nemusíte skákať vatry z vrchovanosti. Keď je raz niečo má byť objektívne a má to byť záujme štátu, nemusíte tam dať. A musíš byť pronárodný. Lebo čo to je pronárodný, ja neviem. No takže, že si ctím záujmy Slovenska. Podľa mňa to je pronárodný. Áno, to je národný štátny záujem Slovenska. No. Takže o tom to je. Peter sa hlási, že by vstúpil do toho. Dobrý večer, poslucháči, aj pán Baránek. Je tu taký dotaz, že či ste si všimol vyjadrenia pána Arpáda Šolca o jeho odchode zo Slovenska. Aj Nvotová. A pani Nvotovej. Pani Nvotová je vravíš pri nejakom jazere. Arpího Šolce sa som si všimol, samozrejme, poznáme sa 10 ročia. Ako ja mu ostávam len mu zaželať, aby našiel pokoj v duši tam, kam išiel. A nikomu nezelám nič zlé, napriek tomu, že sme teraz na úplne opačných brehoch. Ale je to, napriek všetkým výhradám, je to človek, ktorý je inteligentný, ktorý má kapacitu, aj tú tvorčiu kapacitu. Nech sa realizuje. Škoda, že neostal na Slovensku, lebo niekto mi to možno vytne, že som povedal škoda, ale... No, ja to tak necítim. Tak mohol sa venovať umeleckej činnosti napríklad, alebo literatúre, hej? Takže keby zbytočne nekomentoval veci, ktoré naozaj komentovať nemusel, tak... Ale opakujem, želám mu
pokoj, aby ho načil tam, kam išiel. A Nvotovej takisto, nech sa venuje umeniu a nie politike. Ale aj jej, neviem, pri akom jazere sedela, alebo neviem, kde, či je v Nepále, alebo kde je. Neviem, ale... A mimochodom slúbili aj ďalší, že odídu. Ale nejako sa nechystajú veľmi. Len sľubovali. To presne ako... No. Ale v prípade, že sa rozhodujú, tak im chcem odkázať, že nech smelo idú a tiež im želám, aby našli pokoj. A myslíte si, keďže sme každý na inom brehu s nimi, že by bolo správne začať, keď už opadne tá prvá nenávisť tej volebnej noci, že by bolo dobre začať stavať mosty a hľadať nejaké veci, ktoré nás môžu spojiť aj s týmito ľuďmi? Určite, ale najprv musíme dať priechod spravodlivosti. Za COVID, za zbytočne mŕtvych na COVID, za tie bezbrehé manipulácie reality a pravdy, čo robíme streamové médiá, za tie zločiny, čo napáchala tá Matovičová vláda, za tie v podstate až zločiny, ktoré páchali médiá, jak tomu pomáhali, lebo to nič by ako potom, keď sa s ním takto vysporiadame, potom stávajme mosty. Ale ak budeme teraz začať stávať hneď mosty a nevysporiadame sa s tou nedávnou minulosťou, to sú tie mosty úplne zbytočné, lebo ten most potom bude len signálom na to, že mohli ste si dovoliť to, čo ste si dovolili a prešlo vám to. Môžete si to dovoliť aj na budúce. Tak toto boli krásne slova, lebo naozaj, ak toto nedokážeme, ono ani v tom 89. sme nedokázali, hneď sme začali stavať mosty a možno sa nám to aj vypomstilo. Čo si myslíte? Samozrejme, že sa nám to vypomstilo, lebo kto mal najviac kontaktov medzinárodných? No, tí, čo boli hore. Ešte páci. A tí, čo boli hore. No. Takže... U nás ani formálne neprebehla dekomunizácia tak, jak v Nemecku. Aspoň formálne denacifikácia prebehla. No my sme takí príliš mäkí v tomto, ako vieme veľmi rýchlo odpúšťať. Nikde sa to nestalo v tých východoeurópskych krajinách. Dokonca ani v Rumunsku. No tak jedine tam doplatil na to Čaučesku s manželkou, no ale ináč no, to... No tak hej, no ale to bolo zase iný diktátor aj niečo. Dobre, takže tieto vaše krásne slova by sme si mali zobrať v srdcu, že naozaj môžeme sa začať spájať až potom, keď bude jasné, že je spravodlivosť dokonaná. Prešla tá naša hodinka, veľmi pekne vám ďakujem, choďte za povinnosťami, veľmi sa budem tešiť v ďalších reláciách. Rozlučím sa s vami. Sedím pri stole s viacerými ľuďmi. Mám výborne, takže sme dodržali slovo, takže krásny večer ešte. My sa s vami nelúčime. Peter vám povie, Sabela, teraz, že ako sa k nám môžete dovolať a ako môžete treba aj nám mailovať. A my budeme hovoriť tieto témy podobné s Petrom Sabelom, ktorý bol vo svojej... Ty si bol šéf komisie, alebo ako to bolo? Nie, na tejto jedna z tých národných strán nominovala do vlastne celoštátnej komisie, ktorá dohliadala nad sčítaním tých hlasov, ktoré prišli zo zahraničia, korešponečných hlasov. Dobre, tak ešte povedz, kam sa dovolajú? Takže náš telefón 0951 485 385. Doteraz ste sa nemohli dovolať, lebo linka bola obsadená. Počúval som, že prichádzajú nejaké hovory, ale volali sme s pánom Baránkom. No a naša mailová adresa, kde môžete posielať svoje otázky alebo postrehy, studio@slobodnyvysielac.sk, Slobodný vysielac spolu. Takže dobre, to bolo tak k tomu. Tak poďme na otázku. Tak povedz, aké máš skúsenosti z toho sčítavania hlasov, čo sa dialo a ako vidíš túto časť volieb, ako či bolo všetko v poriadku v tých všetkých častiach vrátane rómskych osad? Vlastne ja som bol v komisii za korešponenčné hlasy, takže tam z rómskych osad neboli. Boli to hlasy zo zahraničia. Ja som len myslel, že celkovo by si celkovo. Shodnotil. Hej.
Tak čo sa týka tých romských osad, v správach figuruje, že NAKA prešetruje tieto podozrivé vysoké percentuálne zastúpenia v romských osadách, kde ako bolo korupčnú. Okolo 90% vlastne pre stranu Oľano Igora Matoviča. Čiže ako je to ako volebná korupcia. Či bola naplnená, ja len ako sledovateľ sociálnych sietí som zachytil nejaké správy, že dávali tým jednotlivým Rómom po 25 eur alebo podobne. A v minulých voľbách zase boli správy o tom, že vlastne to stačí zaplatiť toho úžerníka, čo ovláda tú osadu. A vlastne nemínieš toľko peňazí. On dá príkaz, ako majú tí ostatní voliť, a keby nešli voliť, tak je tvrdší na nich, čo sa týka tých niekoľko 100% úrokov, čo od neho si berú. Tam je totiž problém, že keď prídu sociálne dávky, oni ich ten deň dokážu minúť, často na alkohol, cigarety, a potom je hlad a vlastne sú nutení za tým úžerníkom, ktorým zase na vysoké percento požičia, aby mohli prežiť do tých ďalších sociálnych dávek. Samozrejme, nie je to tak u všetkých. Sú tam aj rôzni ľudia, v usadách sú aj inteligentní ľudia, dokonca aj napríklad vyštudovali aj rôzne vysoké školy, viac menej toho humanitárneho smeru. No a sú tam pracovití ľudia, ktorí treba teraz aj robia rôzne výkopové práce po celom Slovensku a podobne, takže nedá sa to, ako hovorí sa, marginalizovať. Generalizovať. Generalizovať, takže sú tam rôzni ľudia, ale to je vidno, že vlastne v niektorých osadách mali Oľano 70%, takže tých 30% volilo, dá sa povedať, nezávisle alebo nevolilo. Niektorých mali až 91%, takže je to úžasné číslo, ktoré by závidel aj korejský, severokorejský prezident, a určite tam pošle svojich pozorovateľov, aby zistil, ako sa dá dosiahnuť takáto vysoká volebná účasť a taká voľba jednej strany. Matovič takže bude chodiť prednášať do Koreje. Kim Jong-il a Kim Jong-ul by boli nadšení, takže dosiahli sa takéto rekordy. Ďalší rekord bol samozrejme v týchto hlasoch zo zahraničia. Jednak to bolo obrovský počet tých hlasov, čo si mohli už všimnúť na ministerstve vnútra, tí, čo mali na starosti voľby, a prideliť na to sčítavanie oveľa viac ľudí, možno trojnásobný počet, pretože to bol rekord, prišlo platných z tých 75 tisíc tých, čo požiadali o túto možnosť zo zahraničia, 59 tisíc obálok. No a samozrejme rozdelili sa zhruba po 3500 kusoch do 18 komisí tzv. Okrskových. A my sme boli vlastne 9. v tej komisi, čo sedela na Drieňovej, na druhom poschodí, ktorý vlastne mali sme dohliadať nad týmito okrskovými komisiami, takže sme ich chodili kontrolovať. Oni boli na tej ZDŠke vedľa Drieňovej ulice v Bratislave. Tak dobre, ale tá kontrola bola účinná, myslíš? Nedalo sa to skontrolovať, ako 9 ľudí môže kontrolovať 18 komisí, v ktorých každej je po 9 členov. Vlastne a to sčítavanie trvalo od 6. hodiny večer do 7. hodiny ráno. To bol rekord, lebo každá tá komisia mala sčítať 3500 hlasov a krúžkov, a priemerná komisia okrsková na Slovensku mala trebárs 800 tisíc voličov. Takže to sa nedalo, a hlavne napríklad len spočítať tie obálky, ak im nejaký hlas chýbal alebo zvyšoval, znovu trvalo, ja som si to stopol, sme v jednej tej komisii sedeli, trvalo hodinu. Iba spočítať, že či ich je 3500, si to dávali na kôpkach po 100 a na kôpkach po 10 a krížom cez to z ďalších 10 a takto 100, a stále niečo chýbalo alebo vystávalo, lebo ľudia sú omylní. Tam nikto nedával nejakých geniusov, čo sú zvyknutí spočítavať,
a bolo veľký problém zohnať nielen tam, ale aj inde ľudí, pretože vlastne za tých 24 hodín, čo ste tam boli, tak ste dostali nejakých 60 eur, cez víkend ľudia si chcú oddychnúť. A chlebiček a ste určite dostali. Nedostali sme my ani osobne chlebiček, tých okrskoch vraj dostali niečo, my sme nedostali nič, dostali sme na tých 24 hodín tých okolo 10 eur a na druhý deň potom v pondelok vlastne volala pani, že nám ešte doplatia nejakých 7,60, som povedal, že neprídem si preto. Nie kvôli tomu, že by som povrdal 7,60, ale je to pre mňa ďaleko a necítil som sa ani na to, že ja som odišiel o pol tretej ráno, lebo som videl, že moja účasť je tam úplne zbytočná, my sme to nemohli sčítavať, my sme len čakali do tej 7 ráno, kedy nám to podovzdávajú a vlastne tam boli strašné stavy. Tí ľudia, my si mysleli, že o 10. pôjdu domov, takže tie ženy tam plakali, rozčelovali sa, hádali sa, tam bolo to peklo, tam, a čo sme aspoň videli. A my sme sedeli v jednej miestnosti, vlastne mimo týchto, kde sa to sčítavalo, tam sme chodili iba pozerať, samozrejme, keď sa už miestnosť zavre, už potom nemôžete tam znovu chodiť, môžete byť na začiatku, boli sme nejaké 2-3 hodiny a potom sme došli naspäť, aby sme sa poradili, že čo s tým ďalej. No a došli nám tam potom ľudia zo štatistického úradu, 3 ženy a jeden mladý muž, ktorí tam mali 2 počítače a čakali na tieto výsledky z tých okrskov. No samozrejme kopu tabuliek a aj to im kritizovali, že im to nevychádzalo, zase im to posielali naspäť prepočítať. Takže naozaj boli tam až do rána a bolo to nezmysel dať taký malý počet ľudí na taký počet hlasov. Mali mať trikrát toľko ľudí a každej tej komisii dať, ako aj iné okrskové komisie po celom území Slovenska, mali 1000 hlasov. Potom, keď vznikne nejaký omyl alebo nedorozumenie, tak to môžu ľahko prepočítať, ale 3500 hlasov, 9 unavených ľudí, ktorých niektorí sú aj, čo ja viem, bez vzdelania, išli tam naozaj pre tie peniaze. No, čo sa týka podvodov, ja som si žiadne nevšimol. Niektorí ľudia písali, že obálky niektoré boli odoslané treba zo Žiliny. No to sa pri 58-59 tisíc obálok, ktoré došli, nedá skontrolovať, kde, ktorá bola, iba potvárať ich a pohádzať. Vnútri bola ďalšia obálka, už akože orazitkovaná, zapečatená do urien, tak iba to trvalo celé hodiny. Potom zase vysypať to z tých urien a ten počet hlasov v tých triedách na ZDŠke nebolo ani dostatok stolov. Keď vysypete na stôl 3500 obálok a potom ich máte otvárať, 9 ľudia, tak jednoducho aj keď z celej triedy dáte dokopy stoly, tak to nestačí. No a treba z hlasy padali po zemi a podobne, ale nič sa nestratilo, všetko nakoniec sedelo. Čo boli zaujímavosti, čo rozum mi nebral, že treba otvorila sa obálka a každá obálka bola v zozname, takže oni si ju museli odškrtnúť v zozname a v obálke bolo 8 ďalších obálok. Takže automaticky taký hlas sa dával nabok, taká obálka aj tých 8 hlasov, hoci boli zapečatené všetko, lebo zákon nepovoluje do jednej obálky, niekto chce asi ušetriť poštovné alebo zoberie na celú rodinu a odhlasuje za nich a podobne. Takže to nie je dovolené. Alebo napríklad už tie zapečatené obálky, keď sa otvárali o 6. aj tam boli rôzne kuriozity. V niektorej bolo viac hlasovacích lístkov. Hej. Takže to sa muselo dávať okamžite nabok ako neplatný hlas. V niektorej nebolo ani jeden hlasovací lístok. V niektorých boli rôzne vtipné alebo vulgárne listy, ktoré asi nemôžeme nejako citovať a podobne. V niektorých bol návod na voľby. Takže niekto sa pomýlil, ako to balil. Návod dal do obálky a hlasovací listok zahodil do koša a tak poslal. Zrejme tí mladí, ktorí holdujú tým rôznym návykovým látkam v zahraničí, volili takto progresívne Slovensko, ktoré malo nakoniec najviac hlasov. Akože v tom korešpernečnom hlasovaní, keď si pozriete, tak to boli obrovské kopy, iba progresívne Slovensko. Takže už to bolo veľmi podozrivé, rovnako ako to Matovičové hlasovanie. Napríklad v niektorých okrskoch to bolo 70%, v iných 60% a podobne. Bola to viac menej vec náhody a celkové výsledky si teraz presne nepamätám, ale
Videli sme, že to progresívne Slovensko bolo veľké a keď prišiel hlas nejakej takej strane, ako trebárs Karma a tak, tak sa tí ľudia divili, že čo, to je aj taká strana, existuje, niekto o nej vie v zahraničí, hoci ten program strany bol celkom zaujímavý. Áno. No a potom boli tam aj teda hlasy pre Smer a podobné strany, ale to je už podľa vizuálne, podľa tých kôb, jak som videl, jak si to tí ľudia triedili, tak to progresívne Slovensko malo najviac. Čiže hlasovali viac menej ľudia ovplyvnení tou propagandou a tými aj zahraničnými. Aj pani prezidentka sa pridala k tej propagande, aj pán Odor, proste nezaháľali, aby rozprávali tým ľuďom v zahraničí, že nezáleží vám na tom, ako tu bude, no nezáleží, žijú niekde inde. A naozaj to bol len nábor. Ale povedz prosím ťa, čo si myslíš tejto súvislosti, či by sa mali zakázať voľby cez korešpondenčné lístky, lebo aj v Amerike to skončilo veľmi čudne, keď tam došli zrazu milióny korešpondenčných lístkov. Že... O tretej v noci po voľbách? Áno, o tretej noci po voľbách. Takže povedz, čo si o tom myslíš? Že, hej, teda tak to nechať... v tej Amerike som to dosť citlivo vnímal, jak hovorí naša pani Zuzana. Pretože, ak si to aj vy pamätáte, ešte o polnoci hovorili, že víťazom volieb je Trump. Arpa Čoltes, ktorý teraz narieká, odsťahoval sa, tak rovnako vtedy nariekal, že Trump vyhral, hej. Dúfam, že nebude mať rovnaký postoj aj teraz, že narieká, že Fico vyhral a zase to zvrtne to nejakým zázrakom. Ale že sa to zvrtne, lebo spokojní sme išli o polnoci spať, akože buchol čas šampus jak na Silvestra a poblážali sme veľa úspechov novému americkému prezidentovi Trumpovi. No a o tretej v noci zrazu prišlo presne taký počet hlasov, aký bol potrebný, aby vyhral Biden a ako sa hovorí, tie obálky boli bez, tie hlasovacie lístky bez vodoznáku, vyrobené Číne, kde Bidenová rodina mala veľké aféry, aj teraz sa to vyšetruje. Takisto, že volili všetky cintoríny USA, že tie mená a zoznamy boli mŕtvych ľudí a podobne, takže aj to hrozí pri korešpondenčnom hlasovaní, pretože ten volič tam nepríde fyzicky a nehodí tú obálku, kto ho vie, kto on síce mohol požiadať, ale kto vie potom, kto to tam dal na miesto neho, trebárs požiadali nejakí rodičia a dali to svojmu progresívnemu synáčikovi, aby odvolil a ten videl v médiách... Dal 8 obánok, dal hneď. Ten videl v médiách, že pokiaľ sa nezvolí progresívne Slovensko, tak Slovensko obsadia strašliví Rusi, ktorému tam od malička mu vysvetľujú, akí sú Rusi strašní, že to nie sú v zahraničí, stále vysvetľujú, že to nie sú ľudia a podobne. A takže... bude po demokracii na Slovensku. Takže je to veľmi podozrivé, je to veľmi ľahko manipulovateľné v prvom rade a zas to, ako to sa spočítavalo, to bolo nadľudské úsilie a jasne, že mali dať na to minimálne trojnásobok počtu ľudí, čiže nie tých 180 ľudí, čo boli v tých okrskoch, ale trikrát toľko. Tak sa rátalo s tým, že to bude ťažké zrátať a že asi sa tam nepríde na všetky chyby, na nezmysel, nejaké sa prišlo. Nezmysel bolo, že tí ľudia teda najprv otvárali tie obálky do obeda, prišli tam ráno o 7 a hádzali ich do urien a potom čakali, niektorí to mali už o jednej hotové, niektorí o druhej a čakali až do 6, zbytočné 4 hodiny tam čakali, kedy to môžu začať sčítať, tie 4 hodiny im veľmi chýbali, lebo oni potom už večer boli unavení a tie 4 hodiny potom sa mýlili a museli to znovu spočítavať, tie 4 hodiny by veľmi im pomohli a mohli to mať sčítané do polnoci a nie do 7 ráno, čo bolo veľmi vyčerpávajúce, stresujúce a nervy. Aj sme veľmi dlho čakali ráno na to, ako štatistický úrad zráta veci. Čiže, ale toto je už za nami, poučíme sa do ďalších volieb. Ja dúfam, že sa zmení zákon o tom, že ten, kto tu býva, ten, kto tu platí dane, tak ten nech volí. A ak chce niekto zo zahraničia, nech príde, sadne na lietadielko, na vláčik,
autobus a nech príde. Alebo nech volí treba z ambasáde. Alebo na ambasáde. Nech si tam dajú jeden Áno. volebný deň a no. dajú tam urnu a nech tam prídu niekde v Sydney alebo no, v New Yorku odvoliť ľudia. Ja mám na teba ďalšiu otázku, pretože po rozhovore s pánom Baránkom ma troška chytil taký optimizmus, že predsa len ako sa dodrží to, že víťaz volieb skladá vládu a už aj verím, že sa bude dať zložiť. Ale troška ma straší profesor Stanek, už tak pred rokom robil takú akože kuk do budúcnosti a tvrdil, že bude zložená vláda a teraz pokračuj ty. Tak mňa zaujalo to video na sociálnych sieťach, kde vystrihli spred roka, keď sa ešte nevedelo, že budú predčasné voľby, citáciu profesora Staneka, keď sa ho pýtali, že ako dopadnú voľby. No a vlastne on hovorí, že budú buď riadne voľby, alebo predčasné, v podstate, aby vypustili ventil toho napätia v obyvateľstve, že tak možno dajú predčasné voľby, ale že nech to dopadne akokoľvek, tak vo vláde bude Hlas, Progresívne Slovensko, ďalej SAS a KDH, čomu sa vtedy ľudia čudovali veľmi, že ako to, že KDH, však KDH není ani teraz parlamentná strana, už druhé voľby neuspeli. Takže dúfam, že toto jeho proroctvo nevíde, lebo on je dobrý prognostik, ale, no, ale zarážajúce, môže sa pomýliť aj on. Zarážajúce je, že to nám teraz reálne hrozí, ak Pellegrini no, sa nedohodne už so Smerom. Zažehnali. Toto už ja dám zažehnané. Ale čo si myslíš, prečo sa to zmenilo? Lebo tie nálady boli také, ako Peter Pellegrini sa jasne nevyjadroval, takže mnohí ako keby cítili, že ešte s niektorými svojimi ľuďmi ako pán Drucker, že troška koketujú s tým liberalizmom a že možno teda občas pôjdu aj na koberček niekde zvonka, aby im povedali, že ako má vyzerať svet v budúcnosti. Zrazu sa to zmenilo. V čom to vidíš? Máme taký zdravý rozum, také dobré srdce, alebo sme sa teraz tak veľmi oduševnili, čo pán Stanek nemohol s tým rátať, že nás došlo tak veľa k voľbám? No, zatiaľ ja to nevidím až tak optimisticky. Ja to budem vedieť až o týždeň teda minimálne, alebo o týždeň na dva dni, že ako to dopadlo, pretože pán Fico je síce veľmi schopný vyjednávateľ, ale doteraz i rekord od všetkých volieb bolo zostaviť koalíciu za 18 dní a dostal od pani Čaputovej iba 14 dní. No a plus to, že KDH má svoj snem až o 14 dní, takže... Už nás poučil pán Baránek, že to nie je snem, ale rada. Radu? Rada, áno, hej. Takže ja myslím, že aj je tu otvorený list, môžem ho nájsť, že od významného teológa s množstvom titulov pre vedenie KDH, no, v ktorom vyzýva, aby KDH v žiadnom prípade sa nezamýšľalo nad nejakou koalíciou alebo podporou Progresívneho Slovenska, alebo tým by zradili naozaj všetko. Takže tento list, môžem aspoň kúsok z neho, je od docenta, teológa, doktora a tak ďalšie tituly, neviem čo znamenajú, Štefan Mordel. A vlastne píše sa v ňom, že už samotná správa, že ste sa rozhodli ísť do opozície, ma veľmi znepokojila. Alebo tým ste sa zaradili do druhého, čiže opozičného tábora vedľa Progresívneho Slovenska, ktoré sa však veľmi snaží dostať sa na Slovensku k moci. Ďaka Bohu nezískalo vo voľbách svoje vytúžené prvenstvo. Prvenstvo získala Slovenská sociálna demokracia, čomu sa zo srdca teším. Som však veľmi znepokojený vajataním vedenia KDH a vytvára sa tak dojem, že sa nevie zorientovať v súčasnom ideovom chaose a zmetku. Na jednej strane je tu tradičný pohľad na život a svet budovaný na grécko-rímskej filozofii a židovsko-kresťanskej kultúre, na druhej strane modernisticky budovaný na marxistickej ideológii.
Samotný marxizmus má niekoľko vývojových fáz, nechcem tu uvádzať podrobnosti, chcem však zdôrazniť, že najnovšia podoba marxizmu je kultúrny marxizmus, ktorý sa však veľmi agresívne prejavuje tzv. Kultúrnou revolúciou. Takže vyzýva pána predsedu Majerského a aj ostatných z KDA, aby sa nespájali s týmito, s týmito myšlienkovými prúdmi. Zdá sa, že ho vypočuli, pretože momentálne dnes rozdávali karty vlastne KDA-ci s tým, že povedali, že nevidia, že by mali ísť ani so Smerom, ani s progresívcami. Takže oni sa už rozhodli, ak do tej rady rada neurčí niečo iné, ale ako vravel pán Baránek, tak nemá až také možnosti určiť, že či áno, či nie. Čiže zatiaľ sa rozhodli, že ani s jednými, takže tým pádom rozdali celkom fajn karty pre predsedu Fica. Je tu jedna veľmi, veľmi pozitívna správa, že muž je muž a žena je žena, ktorá zaznela, by ste neverili, z denníka Independent z Británie, nájdete si ju trebárs. Rishi Sunak, britský premiér, povedal to Rishi Sunak, britský premiér indického pôvodu, na YouTube to máte Independent, a man is man and woman is woman, takže on sa vyjadril, je to tak pre nás pozbudivé a také obrovské škripanie zubov sa ozvalo z prezidentského paláca a z progresívneho Slovenska, že by som to prečítal, že Rishi Sunak hovorí, nemali by sme sa nechať šikanovať tým, že ľudia môžu byť akéhokoľvek pohlavia. Vyzval zároveň britský ministerský predseda na konferencii konzervatívnej strany. Tam majú teda dve strany, ako v USA, jedna je konzervatívna, druhá je taká liberálna, lejbristi. Ľudia si nemôžu vybrať, hovorí Rishi Sunak, akékoľvek pohlavie, vyhlásil britský premiér počas tohto týždňovej konferencie konzervatívnej strany. Pridal sa tak sérii skeptických vyjadrení vysokých predstaviteľov britských konzervatívcov na adresu transrodovosti počas celého štvordňového podujatia. Nemali by sme sa nechať čikanovať, to bolo aj v nadpise, že ľudia môžu byť akéhokoľvek pohlavia. Nemôžu. Muž je muž a žena je žena. A to je jednoducho zdravý rozum. No ale keď ho vítali predtým s ováciami, keď sa stal vlastne tým, kým je, no tak teraz Rishi Sunak tiež muž tečie do topánok a už je proti nemu veľmi veľa ľudí slobodnej mysle, čiže marxistického liberalizmu. A takže v podstate ako každý, kto povie, že rodina je otec a mama a dieťa, tak každému zrazu začne nejakým spôsobom okolo neho sa vytvorí veľká bublina, ktorá ide proti. Pochopíš to? Vlastne tie financie sú na tejto strane, hlavne tie nekontrolovateľné na tej strane Deep Stateu a vlastne títo ľudia ako Sorosovci, aj mladší, aj starší, trebárs Bill Gates a trebárs Mikuláš Schwab. Takže oni jasne sa vyjadrili, že na Zemi je príliš veľa ľudí. Že čiže chcú, je to jediný chcí. Dosiahnuť, aby tie 8 miliard sa zredukovalo na tú zlatú 1 miliardu, prípadne pol miliardy a ich teda vládnúcu triedu a k tomu je najlepšie šíriť takéto rôzne agendy, že ženy nemajú rodiť, ako teraz na západe je moderné, aby znížili svoju uhlíkovú stopu a tým pôrodom sa dá zamedziť aj takto, že sa týmto deťom dávajú tie hormonálne tabletky, alebo sa im očkovanie, nevieme čo všetko, hej, veď vyrežú tie pohlavné orgány s tým, že ty budeš niečo iné, ale už potom sa zniží tá pôrodnosť a nemôžu mať deti. No a pokiaľ to hovoríme takto, tak ako Rishi Sunak, tak sme vlastne ruskí agenti a konšpirátori a teraz vo svete vlastne... Vieš, škoda, že sme neplatení agenti. Nadávajú nám, že sme agenti a neviem čo všetko. Cigánka na mňa kričala v obchode, že ona ma pozná, ona ma videla v televízore. Ty si to Ficovo fašistko, ču? Takže najľahšie sa zmanipulujú tí najjednoduchší a tí, ktorí nemajú prehľad.
a naše média manipulujú už znovu. Pred voľbami tvrdili títo rôzni mainstreamoví reportéry, ako pán Iliev, že konšpirátori rozširujú, že voľby budú zmanipulované, vlastne mysleli tým, že budú zmanipulované trebárs tie korešpondenčné hlasy a jednoducho takto, ale po voľbách už tvrdia úplne opačné, že Rusi manipulovali voľby na Slovensku, to mám z médií, som si zapísal a napríklad pán Jaroslav Naď, bývalý minister obrany, kandidujúci za stranu tzv. Demokrati, tak sa vyjadril, že Rusko zohralo dôležitú úlohu v manipulácii volieb na Slovensku. Takže, ale keď ho manipulujú Američania, oni to asi nemanipulujú bezplatne, teda myslím si možno snať, aby tu neskočila NAKA, lebo dvere sú tenké. A takže ako vtedy je to v poriadku. Američania môžu manipulovať, cez mimovládky sa môže manipulovať, koľko len chceme zasahovať do všetkého vrátane volieb, ale keď máš iný názor, tak zrazu si na ruskej strane a zrazu si ruský trol. Nenapadlo im niekedy, že môžeme byť aj na slovenskej strane? Čo povieš? No vlastne pán Eger sa kedysi jasne vyjadril v parlamente, že my sme najviac proukrajinská, probruselská a proamerická vláda, alebo ako to povedal. Ešte ale bol hrdý na to. Zabudol povedať, že nie sú proslovenská vláda. Hej, takže vlastne ten, čo vidíme rôznu túto druhú stranu mince, tak všetci vieme, ako to chodí. Že pravda je iba na tej strane, kde je moc peňazí a kde. A to už je od dávna. Lenže my sme už v inej spoločnosti, v 21. storočí, už by sme mohli začať aspoň tak nejako dať do rovnováhy, že pravda môže byť aj tam, kde nie je moc a peniaze. Myslíš si, že sa to niekedy ľudstvu podarí? Lebo o to ide aj teraz. No napríklad, čo sa týka týchto politických strán a vlády politických strán, takzvaná partokracia, je jasné, že za každou touto politickou stranou sú sponzori z radou oligarchov, čiže aj na Slovensku. Čiže je to, ako pán Spišiak povedal, že to je v poriadku, pretože zatiaľ je dobrý politický systém, kým ho riadia oligarchovia, a že tam, kde oligarchovia neriadia systém, tak už nie je v poriadku. No dobre by bolo začať odhaľovať, že kto sú tí, čo poťahujú nitky, lebo zatiaľ vieme o tých, čo sú vlastníci médií, ale potrebovali by sme vedieť viac, aby sme mohli sa slobodne rozhodovať na tomto Slovensku. Títo oligarchovia vždy majú, oni nepodnikajú iba na Slovensku, vždy majú určité záujmy, trebárs aj v USA podnikať, ako napríklad veľké firmy ako ESET, a jasne, že potom za to, že tu vykonajú nejakú politickú agendu, dostanú rôzne licencie v zahraničí, rôzne výhody, štátne objednávky, takže to je obrovské koleso, ktoré sa točí, a mnoho politikov bývalých zmení názor, keď odídu z politiky, a vidíme, že majú úplne iné názory, a keď sa ich pýtajú, že prečo robili to alebo to, tak sa tak zamyslia a povedia, že vlastne ani nevedia. Nemuselo to byť vždy len kvôli peňazom alebo kvôli rôznym výhodám, ale aj kvôli treba zvydieraniu, že na týchto politikov sa často hľadali veci, ktoré by mohli uškodiť. Napríklad USA, keď sa zistilo od Snowdena, že odpočúvali treba z takých ľudí ako Angela Merkelová, keď bola predsednička ako premiérka Nemecka alebo iných ľudí, tak sa zistilo vždy na nich niečo, čo im určite nepridalo vlastne tých voličských hlasov v ďalších voľbách, čím sa dali vydierať alebo za čo sa hambili a podobne. No to hovoríš ako bývalý príslušník tajných služieb, toto nehovoríš ako takže Peter cukor Stabila. A bič, ale ešte je tu aj tretia vec, že tí ľudia fakt hovoria, že ja neviem, prečo som to robil naozaj, a možno taja teda určité vydieranie alebo tie výhody, alebo boli nejako pod vplyvom niečoho, keď už nie drog, aspoň nejakých iných entít, ktoré sa na nich prisajú vtedy, keď sa dostanú. Ako sa hovorí, že trebárs
pán Matovič v minulých voľbách na druhý deň navštívil hneď americkú ambasádu a je tam odfotený aj pán Arpa Čoltes, ktorý sa tu spomínal. Takže, ktorý sa tvári nezávisle a nadstranicky, lebo však ako on je novinár. A pretože slúži niekomu, tak ako slúži väčšina našich médií, je tiež pozoruhodné. Ako z hľadiska spravodajských služieb vidíš tú mediálnu politiku? Lebo mne sa momentálne zdá, že médiá sú viac ako politici. Médiá zas sú len vlastnené určitými skupinami, dá sa povedať korporáciami, a za tými sú zas len konkrétni ľudia, ktorí majú, aby mohli podnikať konkrétne príkazy od niekiaľ. A ten chudák novinár v tých médiách, však mal som možnosť sa s niektorými aj rozprávať, tak má síce zdravý názor, ale povie, že ja nemôžem si povedať tam, čo chcem, alebo pýtať sa, čo chcem, pretože letím. Tam akože to sú lukratívne miesta, dobre platené a dlho sa na ne čaká, dlho ten človek musel bojovať a strádať, aby sa na ne dostal a obetovať mnohé veci. Aj zo svojho súkromia. Aj zo svojho svedomia. Aj zo svojho svedomia. Takže on nikdy neurobí niečo také. A keď urobí, tak videli sme, ako to dopadlo. Veď nie jeden novinár odniekal letel. Trebárže spomeniem si teraz len na tú pani Šimkovú, alebo pamätám si na príbeh. Šimkovičovú, alebo Dag Daniš, aký mal príbeh. No a čo sa týka trebárs toho Arpáda Šolteza, keď sme už dvakrát spomenuli, pán Baránek mu prial všetko dobre, ale on sa nevyjadroval nejako v dobrom, keď tu čítam tie dva jeho statusy na jeho stránke. On tu trebárs hovorí, že hádať sa s národom je prosto nezmysel. To hovorí Arpa Čoltes. Či už s jeho nenávistnou väčšinou alebo toxicky optimistickou menšinou, ktorá odmieta prijať realitu, aby z nej nemusela vyvodiť bolestné a nepohodlné závery. A teraz si zrejme také myslí, že ten záver je odísť odtiaľto. No, ako, vlastne my sme analyzovali, že kam išiel. On vie maďarsky, že či išiel do Maďarska. No tam asi nešiel, lebo tam je to. Tam je chudoba väčšia ako u nás, aj keď ešte my sme na poslednom mieste. Tie Orbánove názory on príliš veľa kritizoval, takže tam by tiež nebol spokojný, takže muselo to byť niekde inde. Tak musí prekonať nejakú jazykovú bariéru. Je krásne, že odišiel niekde inde, len dúfam, že odtiaľ nebude zase štvať. Ako no, to sa ľudia obávajú. Tu čítam stovky v komentárov pod jeho vyhlásením. No. Vlastne veľa ľudí sa teší, že odchádza a hovorí, že má zobrať ešte so sebou aj Paviana Stankov, ktorý tiež sľuboval, že odíde. Hej, takže však on je v Čechách, takže v podstate ten. Hej, že treba spíšu tu tak, že už len dúfať, že odišiel natrvalo, alebo hurá, alebo chudák. No musí to mať hlave dobre vykradnuté. Ja čítam len, čo písali s Tymiro. Takže ty zapredaná Sorosovská, tri bodky, to nebudem čítať, už sa nevracaj, mal si zobrať aj tebe podobných, tri bodky, ktoré škodia Slovensku. No tá sociálna sieť nie je veľmi priaznivo takže naklonená, ale to je zase, no nechcem sa vyjadriť k sociálnej sieti, lebo to je na veľmi dlhý rozhovor, že čo všetko nám prináša dobre, ale čo všetko zle. Skôr sa vrátim k tomu, že zrejme spravodajské služby aj sledujú, aj vedia, aj platia. To, čo hovoril pán Baránek, že nie je problém zaplatiť 5 poslancov. To je 5 miliónov. No to nerobia spravodajské služby. Ale sledovať to sledujú. Nevedia, no, že je vydierateľný ten človek. No sú to paralelné spravodajské služby, nie tie oficiálne štátne, lebo tam si to nikto nedovolí nejak takéto veci robiť, aby v Slovenskej informácii. Thank you.
informačnej službe alebo čo, lebo vedia, že vždy to dopadlo v histórii zle, ale títo, čo majú peniaze, nemajú problém si vytvoriť svoje súkromné tajné služby, ktoré nie sú viazané zákonmi a môžu všetko. Môžu, čiže treba oni si môžu odpočúvať, sledovať. Zabíjať novinárov môžu a môžu odpočúvať, na, to je vec techniky, a kto má peniaze, má aj techniku. Môžu sledovať, síce je to u nás zakázané, že u nás môžu sledovať, čiže nech vás nenapadne sledovať nejakú svoju frajerku, iba štátne orgány, aj na to majú sledovacie profesionálne skupiny, treba Slovenská informačná služba, odbory sledovacie alebo ministerstvo vnútra, takzvané sledky, ej, ale oni môžu sledovať, lebo oni sú nad zákonmi, oni žiadne zákony ich neviažú, preto ich účinnosť je mnohonásobne vyššia. Už len tým, že koľko majú peňazí a môžu, môžu najímať, aj som videl, že najímali, hej, aj som počul, aj že ako fajn je to finančne, mi hovorili bývalí kolegovia, že odíde z OSIS, vyhodia ho trebárs, a ide robiť takýmto rôznym oligarchom, trebárs aj u Kočnera vieme, kto robil, hej, a potom... Myslíš priamo Tota? No ale... Lebo oni sa môžu tak ako on... Tot bol v podstate novinár a on bol iba legalizant SIS a v SIS bol celkovo jeden mesiac, čiže... Ale na šéfovskom mieste, čo je teda taký paradox. Hej, ale iba jeden mesiac, lebo vtedy sa... vlastne dali ho tam pán Mitro a vtedy hrozilo, že sa rozpadne koalícia, keď neodíde, tak po tom mesiaci odišiel. No a vlastne, keď ste legalizant, to sa volá riadiaci dôstojník v legalizácii, to majú aj policajti, aj Slovenská informačná služba, aj vojaci, Vojenská informačná služba, spravodajská. Takže vy nemáte nejaké zmenené meno, vy žijete svoj život, nemáte ani iné doklady, ale vlastne snažíte sa získavať informácie pre tú spravodajskú službu tajne a stretávate sa treba zraz za mesiac so svojím nejakým riadiacím dôstojníkom, ktorý to od vás zoberie, vypočuje si vás a príde a prepíše to a dá to do toho digitálnom toku, alebo niektoré také citlivé veci sa ani nedávali do toho toku digitálnej informácii, kde ich videli analytici a nadradení funkcionári, ale dali sa osobne a zaniesli sa treba z riaditeľovi služby a podobne. Týchto legalizantov bolo možno 150 a neviem, koľko ich je, možno ich je stovky. A, ale stále sa to funkčne takto robí, hej? Hej, a vlastne vždy ho pozná toho legalizanta iba ten jeho riadiaci dôstojník a on mu nosí aj výplatu, prípadne keď je... A môže to byť aj novinár? Môže to byť aj novinár, to som... Myslím, že po tomto prípade Petra Tota sa prijal zákon, že novinár nemôže byť zamestnaní spravodajskej služby. Takže, legalizant? Legalizant RDL, riadeci dôstojník legalizácii, nemôže byť novinár, mm-hmm. Lebo on je vlastne, on nie je nejaký informátor agent, ktorý je na odmenu a ktorý má spis, ale on je riadny zamestnanec, jemu sa počítajú roky do výsluhového dôchodku. Mm-hmm. Ja sám som bol pár rokov legalizant, hej, a v podstate, dokiaľ nebol prijatý tento zákon, som mohol robiť aj ako novinár si vlastne tak mať krytie, že čo robím a dostávať sa do styku so zaujímavými ľuďmi. Ale potom, keď sa prijal tento zákon, tak veľmi striktne mi povedali, že nesmiem to robiť, hej, tak som to nerobil. Myslíš, že sa to aj teraz dodržiava? No, musí sa to dodržiavať, lebo v týchto službách je to vec taký, že jednak by za to pikal ten človek, že porušil zákon a je jednak jeho nadriadený a to nikto nebude riskovať. A pokiaľ viem, tak doteraz sa ten zákon nezmenil, hoci všade v zahraničí je to veľmi podlé a sú novinári, pracujú pre tajné služby. Hej. Ale my sme boli vždy taká výnimka, keď prišiel pán Pitner, tak my jediní z toho postsocialistického tábora sme vyhádzali všetkých ľudí, čo treba robili za mladí pohraničiarov. Lebo že vraj chránili, boli vojaci, sa chránili socializmus, vyhádzali sme všetkých, čo robili na polícii a boli priradení na ten odbor
aj nakrátko, aj fiktívne, iba na pár mesiacov počas materskej treba z úradničky, ktorý vlastne nazývali odbor policie ŠTB, ale to bol vlastne jeden z tých časti policie vtedy. Zametali sme dole, ale na horné poschodie no sme sa nedostali. Poliaci to neurobili, Češi to neurobili, nikto to neurobil. 150 ľudí vyhodili zo dňa na deň zo SIS za kolektívnu vinu, ktorí nemali žiadne konkrétne viny ani prešlapy a iba si plnili svoje úlohy trebárs. No my sme poturčenec, horší Turka, to robíme stále. Bojovali proti drogám alebo strážili hranice. Ale tak boli to veľmi, veľmi smutné osudy tých ľudí a doteraz sa nedovolali pravdy, takže tak. Poďme ďalej ešte. V rámci toho, že táto vláda sa snažila teda rýchle zasiahnuť, či už Šimka zbaviť ministrovania, alebo nevyhovoval, potom si obsadiť všetky tieto mocenské, ja neviem, riaditeľa SIS-ky odvolať a MBS-ky a všetko toto. Ako to hodnotíš? Čo môžu teraz urobiť tí noví, keď tam prídu? Lebo toto vlastne urobila táto vláda, ktorá na to nemala asi žiadne kompetencie. Vlastne tieto funkcie sa obsadzujú ako riaditeľ SIS a podobne po koaličných dohodách. Hej. Tak jasne, že nemohli, keďže Progresívne Slovensko nebolo vôbec v parlamente, takže netvorilo žiadnu koalíciu, tak nemohli to legálne alebo podľa zvykov týchto ľudí odtiaľ dostať z tých pozícií. To bolo oveľa viac pozícií, jak si spomínala. To bolo aj na polícii rôzne pozície. Jasne, a podobne. Vysoké. No a vlastne pani prezidentka si zostavila svoju vládu, ktorá nezískala nejak ani dôveru parlamentu. A títo ľudia, už pán Šimko trebárs, ktorý bol v tejto vláde, ale mal trocha iný názor a dostal sa do konfliktu s prezidentom Hamranom. Policajného zboru Hamranom, tak musel odísť. Hoci chcel iba zastávať zákon a riadiť sa zákonom. Tak dejú sa takéto veci, ktoré sme nikdy nepredpokladali a videli sme ich maximálne nejakých banánových, ako sa hovorí, republikách, aj tam by si to nedovolili, jedine pri nejakom prevrate. No a samozrejme po voľbách vždy prídu veľké výmeny na týchto vedúcich postoch. Čo tam, je normálne. Tí, čo robia, sa nemusia báť o robotu, lebo lopatu vám z ruky nikdy nezoberú. Ide o to, že... A Hamran sa ide sám vzdať, ako keby mal možnosť tam zostať. To sa mi tiež páči, že keď im tečie do topánok, tak zrazu sa idú vzdať a ešte zoberie aj ďalších. A to by bolo fajn. A dúfam, že sa vzdá ešte dokedy to náhodou sa neprevráti a Pellegrini nezostaví vládu s Progresívnym Slovenskom. To by plakal tíško, ale zase Spišiaka máme pripraveného, takže myslím si, že by to bola veľmi adekvátna výmena. No a vlastne ešte to som chcel povedať, že prídu veľké zmeny, ale naozaj ľudia, čo robia, takí poctiví malí ľudia, čo dostávajú málo peňazí a majú robiť veľa roboty, o ňu neprídu. A ako sa hovorí, že radšej byť takýto malilinky vedúci ako taká veľká lopata, lebo je to finančne oveľa zaujímavejšie a človek sa nezoderie. Takže aj v spravodajských službách to tak bude. Vždy sme sa po voľbách tam triasli, že kto za aký debili prídu. A čo budú robiť, aké čistky. A vždy prišli aj čistky. No a najhoršie to bolo naozaj za toho Dzurindu, keď prišiel Dzurinda, lebo tam bol princíp kolektívnej viny, celé odbory a stovky ľudí povyhadzovali. Už len preto, že vydali sa na chodbe s niekým. Že čo keď sa s ním náhodou aj rozprávali. No veď práve, chodil, čo sa dozvedeli. Chodil po tej istej chodbe a goniť, tak vyhodiť a zničiť a zlikvidovať. Takže také zlé to asi nebude. Aj keď myslím, že treba urobiť poriadok hlavne v tej RTVS, lebo tam je to otrasné.
aby služba, ktorú si platia všetci občania, preberala tú najspôr... A už nie, teraz už budú platení parlamentom, už neplatíme 1, 2, 3 mesiace. No, platí sa z našich daní. Áno, to áno, takže... len 2, 3 mesiace už neplatíme teda. Hej, a v Čechách televízii. Práve paradoxne to idú zaviesť, tieto poplatky Češi sa búria. Tak uvidíme, čo sa tu stane, či možno to zavedú zasa naspäť. No akože. A vlastne tú najhlúpejšiu propagandu, ktorá sa vždy ukázala za 3 dní, akože to bol hoax, čo vymysleli niekde na Ukrajine Zelenského poradcovia, čo vôbec nebola pravda, tak to automaticky preberali a tlačili vlastne do popredia túto LGBTI agendu a podobne. Tak to musí sa stopnúť nejako. No a pán Ódor nám chce zrušiť 13. dôchodky, zaviesť rôzne dane a týmto už dopredu, ako dáva novej vláde, že asi 100 vecí, cez ktoré teda by sa mohlo riadiť tak, ako chce. On, mne to troška pripadá, ako keby mal pocit, že on to ešte bude dlho. Lebo robí veci, ktoré by nemal. Minister zdravotníctva teraz zasa chce vymeniť ešte na poslednú chvíľu, kým odídu ako riaditeľku poisťovne všeobecnej. No a v podstate ako keby niekde v zadnom mozgu mali, že nastane patová situácia a my to budeme teraz ešte isté, možno aj dlhé obdobie riadiť. Nemáš taký pocit? A oni možno pripravujú pôdu tomu progresívnemu Slovensku, ktoré nejakými týmito nečestnými ťahmi sa predsa len aj napriek výsledkom vo voľbách dostane k moci, že nebude také nepopulárne, že tieto najhoršie opatrenia sa príjmu ešte vopred a potom povedia, že no, my sme došli a už to bolo prijaté, takže nemôžeme s tým nič robiť. Tak lenže potom budú musieť zasiahnuť tí, čo budú vládnuť a zase tu budú revolúcie týchto PSK-árov a slniečkárov, ktoré budú hovoriť, že siahajú nám na slobodu a oni sú presne tí, čo siahali vždy na slobodu, ale keď sme sa rozprávali pred reláciou, tak si niečo hovorilo o pani Clintonovej a ja som si nezapamätala, čo? No, pani Clintonová mala tiež zaujímavý rozhovor pre médiá a aj sa tak vyjadrila verejne, pretože prieskumy ukázali, že väčšina Američanov paradoxne je na strane Ruska, je proti tomu, aby sa zasobovala nejaká Ukrajina, tak áno, ona to priznala a povedala, vyjadrila sa, že je to pravda, že veľa Američanov podporuje, ale že musíme s tým niečo robiť a musíme to zatrhnúť. Takže to je znovu tá vec, že oni predpokladajú, že veď tie ľudia nie sú rozumní a že nemôžu niečo tvrdiť, čo sa im nezaplatí a netlačí cez médiá a propagandu, ale veľa ľudí je rozumných aj u nás, aj videli sme podľa výsledku. Pozri telefón, niekto nám volá. Už to zložil, hej? Aha, tak skúste ešte raz, lebo sme počas rozprávania, keďže sme tu len dvaja, sme si nevšimli, dobre, takže skúste ešte raz zavolať. Takže môžem pozrieť ešte aj nejaké otázky. Počkaj, ešte sa ťa opýtam ešte pred otázkami. Valdalské diskusné fórum sa stretlo na Soči, kde bol aj prezident Putin. My sme tomu nevenovali samozrejme pozornosť, veď čo už. Máme telefon? Zatiaľ mi iba hučí v sluchátkach. Zdvíham telefon. Dobre, potom budeme pokračovať s Valdajcami. Haló, počujeme sa? Áno, počujeme. Výborne, sa. Nech sa večer. Páči. Dobrý večer. No, je veľká škoda, že som sa nedovolal, keď bol pán Baránek. To sa nedá, lebo sme robili cez telefón, čiže nedá sa súčasne dovolať. Teraz som vám chcel povedať, že prečo nemáte dva telefóny. Asi, lebo sme chudobní, tak by som to povedala. Môžete prispieť telefónom, nech sa páči. No, lebo ja som sa chcel potom opýtať pána Baránka, to je taká veľká škoda, ako Ja ináč, keby sa im to tedy podarilo tú politickú stranu založiť. Ináč som bol tam ako pozvaný na ten kongres, čo mali. Mm-hmm. A čo tam neprišiel, nemohol som. Predtým, no ešte nemajú vyzbierané hlasy, aby som teda povedala aktuálne. Ešte len zbierajú hlasy, takže ešte to nie je strana. Tých by som volil, keby sa uchádzali akože do Národnej rady Slovenskej republiky, len to je veľká škoda.
skutočne. Chcel som sa mu aj potom vyjadriť ohľadne tých nezávislých kandidátov, ktorí ako uspeli v Slovenskej národnej strane. No povedzte, vyjadrite sa. Volili sme v osobnosti. Ja osobne som volil potom osobnosti, lebo pretože jeho strana tam neprešla. Mm-hmm. Ináč akože by som volil tiež u neho osobnosti. Oni sa tie osobnosti potom na tieto alternatívne médiá presadzovali. Pán Huliak bol väčšinou na Facebooku, ináč som hovoril, že sú aj alternatívne médiá. Som hovoril jasne, že bude to VK.com alebo Telegram. Mm-hmm. Čiže je tu množstvo, že sú tu aj iný, že už aj, pretože keď som ja bola, kedy hovoril, neviem komu zo Smeru, že sú aj iní na Telegrame, na VK.com, nič. Mm-hmm. Až potom sa zobudili, že keď pána Blaho potom vypli, dá sa povedať, že mu zrušili ten účel, lebo ja som ho napísal ešte na Facebooku, že tedy ohľade toho covidu som ho tam písal, že no, keď takto budete pokračovať pán Blaha ďalej, tak verte tomu, že vás vypnú. A tomu veriť. On to vedel, takisto to vedel, ale čo urobíte? Potom, ale tu išlo o to napríklad, že príklad poviem pán Kotlár, čo má to rádio. Áno, Slovan, televízia. Slovan. Tak oni sú na Facebooku a oni majú napísané, že keby nás vypli, nájdete nás tam a tam. To Blaha mohol urobiť. On tam má strašne veľa fanúšikov. Má viac roboty, ako majú. On má niekoho človeka, ktorý mu to robí určite, však on nemá na všetko čas. Samozrejme. Mohli mu to tam urobiť. Povieme mu, odkážeme o dve nedele, teraz bude budúci piatok pán Michelko, potom bude pán Mečiar a potom bude pán Blaha. Ja som tiež volil, akože mne vyšli všetci kandidáti štyria. Pán Takže Tánam, výborne. Pán Michalko mi vyšiel, potom pán Huliak mi vyšiel a potom pán... Dobre, Huliak a čo by ste povedali, ja som sa chcela opýtať pána Baránka, tiež som nevedela, že bude mať povinnosti, že Markovič vystupuje za ich stranu a žiada od Kaliňáka, aby sa ospravedlnil za minulú vládu, ale za Dzurindu, ktorí rozkradli všetko, nežiada ospravedlnenie. Myslíte si, že táto osobnosť sa hodí do strany Baránka? Určite nie. Samozrejme, že nie. Dobre. Určite nie, lebo tam za Dzurindu je dva. On ako predseda vlády sa mal verejne ospravedlňovať. On mal, pretože ako z týchto relácií počúvam, on napríklad zmenil ústavu Slovenskej republiky, aby mohli predávať strategické podniky. Áno. Takže ja samozrejme, prelet. Pretože tam malo byť referendum. Tam malo byť referendum, pretože ľudia, ktorí tu žijú, alebo ich rodičia, prarodičia, ktorí sa podielali na tejto výstavbe týchto strategických podnikov, tak oni mali právo, to je jak tie privatizácie, že boli účastníkmi toho majetku. A oni teda mali rozhodnúť o tom, že či sa to predá, alebo sa to nepredá. A tuto potom aj toto som hovoril aj Dankovi, že vy idete, vy urobíte politický, teda nejaký ten volebný program, vy idete potom do Sintov akože na verejnosť, ľudia vás potom volia, ale potom keď ste vo vláde, tak vy ani to, čo vy robíte nad rámec potom toho programu, toho volebného. No a toto budeme ich spovedať, áno, na to sú tieto médiá. Dzurinda, keby mal toto napísané v volebnom programe, že predáme vám strategické podniky, tak ho nikto nevolí. Samozrejme. Takže ja dobre. Ja chcem potom ešte pána Baránka opýtať na jednu vec, že aký mal názor na volebnú účasť v zahraničí. No, lebo to som sa ho pýtala a povedal, že aj sme o tom hovorili, že jednoducho to treba zakázať, takže to sme už hovorili v relácii. Ešte keď tu bol. Som, pretože som nevedel, čo tu je. No, dobre. Takže pôjdeme ďalej, lebo máme tu ešte nejaké maily a chceme aj ďalším odpovedať. Tak ďakujeme, že ste sa prihlásili a želáme pekné počúvanie ešte. A ty, Peťo, prosím ťa, keď vlak dohučí, tak pomaly dohučieva, počúvate Slobodný vysielač, reláciu Hovorí bez strachu a už môžeme ísť na vaše maily. Tak áno, sme blízko kolají a chodia v kuse okolo nás vlaky. Chcel by som ešte povedať, že môžete písať na náš mail
studio@slobodnyvysielac.sk, kde prečítam jednu otázku od nejakého Pala, asi sa volá Drobec, otázka. Ahojte všetci, k tomuto celému cirkusu ohľadne volieb sa vyjadrím naozaj posledný krát a ďalej to nebudem riešiť. Záleží na vás, na ľuďoch žijúcich na Slovensku. Ja som chcel iba pomôcť. Roman Michalko dostal môj hlas, takže Roman Michalko bude v našej relácii. Áno, budúci piatok je hosťom. A myslíte si všetci o mne ako voličovi zo zahraničia, čo chcete? Je mi to naozaj srdečne jedno. Ja okrem iných som stále a budem vlastenec, aj keď už veľmi veľa rokov žijem mimo Slovenska. Slovensko je a bude moja rodná krajina, záleží mi na nej. Roman, do toho bojujte. Myslím tým celý ten blok ľudí z kandidátky SNS, ktorým som dal hlas. Všetci sú tam, bravo, takže chlapi, do nich a dokážte, že som nevolil zbytočne. Nedajte sa, ďakujem. Vaši Dobre. Vlastní Slováci, žijúci na Slovensku, volili PS, zamyslite sa nad tým. 500 000 ľudí volilo PS. Haló, niečo je zle, nemyslíte si? Budíček, voláme budíček. Je na čase niečo zmeniť. Takže máme tu telefón. Áno, dobrý večer. Budíček, voláme budíček. Aha, tam to máte opozdené, už ma počujete? Stište si rádio, prosím vás, alebo... Áno, mám. Výborne, tak už vás počujeme, nech sa páči. Dobrý večer, zdravím vás. Dobrý. Ja by som len chcel sa vyjadriť tomu, čo hovoril pán Baránek. Uh-huh. On má vo veľa veciach pravdu. Len s tým, jak sa volá ten humorista? Markovič. Markovič, no s týmto preháňa. To by si mohol odpustiť. My, čo máme pamäť, my vieme, ako to bolo a čo Markovič robil. Najväčší Čechoslovakista, ktorá sa chce pridať národňarom. Nie, antimečiarovec a on to tu všetko hovadil. Aj Slováci sme boli hlúpi, babky demokratky boli hlúpe. Jeho humor nebol láskavý, bol vždy ironický a nepriateľský. To bol veľký Dzurindovec. Ja sa len čudujem. No, čudujem. S dnešnými názormi pána Baránka sa tomu čudujem, ale nečudujem sa preto, lebo ja si pamätám názory pána Baránka, keď Dzurinda nastupoval. Ano. To bol tiež taký mečiarobiec. Áno. A takže my, čo máme pamäť... My to vieme, my sme boli veľkí nepriatelia s ním. Sme bojovali v reláciách, ja za ZDSom proti. No, ale... Ja si to dobre pamätám. Len teraz nech mi odpustí, alebo aj mi odpustíte. Asi ho musela postihnúť tá rodina, tragédia jeho, aby sa trochu spamätala, zbadal hodnoty. Ja mu to poviem. Rozhodne, lebo ja som mu to hovorila aj súkromne. No ešte ste mu to nepovedali už tam veľa razy. Nepovedal mu to ani Lindner. Nie, ja som mu to povedala, len on vysvetľoval, že to je preto, že Markovič je už iný človek, ukázalo sa tej volebnej noci, že nie je, pretože tam vykrikoval, že Kaliňák má zariadiť, aby sa ospravedlnili, takže nie je iný, ale pán Baránek veril, že je iný a chcel ukázať, aspoň to je jeho vysvetlenie pre mňa, chcel ukázať, že niekto sa môže naozaj zmeniť a pridať sa na tú národnú stranu. Tak tomu to neuverím, aj keď mi to bude s zlatými písmenami. Ani ja, takže ideme. Ja som vystupy pána Markoviča videl aj teraz, aj v tých Košiciach na tom mitingu, kde si ho zavolal, no to bola tragédia. No. Takže, takže pamätáme si, a že pán Baránek nešiel do SNS, ja neviem, ja si myslím, že to je aj trochu dobre. Uh-huh. Lebo on by, nehovorím, ako že silná osobnosť, je mne také jeho videa, najmä to posledné a predposledné páčilo, mm-hmm. ale ja neviem, či by tam nebol rušivý element. Asi ja hej, lebo on je sám ja za seba. Nie, on je sám za seba, on by určite nebol teda ako nadšený tým, že musí dvíhať ruky, tak sa povie. Dobre, blížia sa nám posledné minúty a my ešte chceme ďalší. Dobre, ďakujeme. A my vám prejeme krásny večer a víkend. Tak, to mne
ako zle povedal, ale... Nie, všetko je v poriadku. Tak ideme ďalej, Peter, čítaj. Je tu ešte odkaz pre Eriku. Ale prosím ťa. Mala by si pamätať, že o týždeň by mal prísť pán Mečiar. Nie, nepríde pán Mečiar. Asi to budem vedieť ja, nebudem sa s vami sporiť, ale keďže mám kalendárik a pán Mečiar ma upozornil, že už povedal vo vysielaní, že príde až na tretí piatok, takže... Budúci týždeň bude pán Michalko, tak ako som povedala, a o týždeň potom bude pán Mečiar. Takto sme sa s ním dohodli, takto to on mal napísané v kalendári a takto to chce urobiť. No a ešte je tu taký postreh odo mňa, že pán Baránek vlastne argumentoval, že nebude fungovať stranická disciplína v SNS-ke, tak videli sme, že nefungovala trebárs ani v Olano. Mali sme tu pani Romanu Tabák alebo iní odišli tiež z takých strán. No a myslím, že tá stranická disciplína nefunguje na ľudí, ktorí chcú voliť alebo hlasovať v tom parlamente podľa svojho vedomia a svedomia. Takže za týchto ľudí, čo sa dostali za SNS do parlamentu, ja by som povedal, že sú to ľudia národovci, ktorým ľudia už veria a odkryli svoje zámery. Nebudem s tebou súhlasiť, pretože skáču zo strany do strany a byť v jednej strane a potom je mi úplne jedno, v ktorej som zasa tak ako pre môj vkus je to naozaj no vkusné. A myslím, že ani všetci nezostanú v parlamente, lebo napríklad pán Čevčík by som ho videl v budúcnosti skôr na polícii, trebárs možno, že vystrieda aj pána Hamrana a podobne, takže tie miesta sa poposúvajú. Tak, robíme predčasné závery, lebo tých, ktorí chcú byť na polícii, je veľmi veľa. A takže... dúfam, že teda tá zostavenie koalície prebehne v prospech Smeru, dá sa povedať, lebo ináč naozaj niektorí ľudia sa chystajú výjsť do ulic. Až takto? No dobre, ty bývaš na tej dedine a v tej Bratislave nevidím. Treba aj pán Marček mal rozhovor, ktorom na Slobodnom vysielači, ktorom to hovoril, takže tak. No dobre, tak Peter ten je organizátor meetingov, takže on to hovorí, lebo on to naozaj organizuje často a proste rád a s plným nasadením. Ale uvidíme, čo bude. Ak nemáš už žiadne, čo by si chcel povedať k týmto voľbám alebo k tomuto večeru, tak ukončíme reláciu. Ak ešte máš niečo povedať, čo si chcel povedať. Ja som chcela, aby sme ohodnotili to diskusné fórum Valdajské, čo sa stretlo na Soči, lebo bol tam aj prezident Putin. Či si to sledoval? Áno, a povedal tak rýchlosti v poslednej minúte jednu zaujímavú ešte vec. Ešte môžeš, 5 minút môžeme pretiahnuť. Vlastne, teraz to budem tak parafrázovať, vlastne hovoril aj o Klausovi Schwabovi a Svetovom ekonomickom fóre, kde im hovoril, že ich plány nevyšli na ten nový svetový poriadok a že vzniká naozaj nový svetový poriadok, ale nie podľa ich plánov a že budú braní potom na zodpovednosť, čo bolo také pozitívne pre nás, čo nie sme naklonení týmto rôznym plánom. Ale veríš tomu, takisto aj pán Baránek povedal v závere relácie, že treba naozaj všetkých predviesť pred spravodlivosť a až potom môžeme začať, ale myslíš si, že tieto veľké SA budú naozaj brané na zodpovednosť, alebo tak ako vždy niekde potišku zmiznú. Viem si predstaviť, kam náď a kam ďalší, ako sa rozlezú po tejto našej zemičke, aj Zelenský a podobne. K tomuto sa mi páči výrok, ktorý tu na sociálnych sieťach prisudzujú pánovi Romanovi Michalkovi, že zdalo sa mi, že je dnes čistejší vzduch, už viem prečo. Nvotová sedí v karaváne do neznáma a Arpi je už za hranicami. Vraj majú Slovenska dosť, prosím, nech im to ostane. Mne by celkom stačilo, keby tí ľudia, čo tu spriadali tie rôzne plány na svetovládu a vymýšľali, ako urobia pandémiu COVID a ako budú ľudí píchať rôznymi mRNA vakcinami, aby ako sa... Pfizer mať ako kráľa, to je lengvarsky, neodpustím mu to. Ja budem robiť len to, čo mi prikáže Pfizer. Aby odišli do zabudnutia a prestali škodiť nám, takže to by tak mi stačilo. Tak počkaj, ty si do zabudnutia, ale ja som s pánom Baránkom, aby len vtedy môžeme začať, keď očistíme tú spoločnosť, keď títo ľudia naozaj budú niesť zodpovednosť za to, čo robia. A dúfam, že aj tá korupcia
máme telefonát, dobre, tak ho zodvihni. Aj tá korupcia Matovičovi sa dokáže. Dobrý večer, pani ministerovka. Veľmi, veľmi rada vás počúvam a niekedy sa mi zdá, že máte nejaký zvláštny názor. Uh-huh. Keď máte otvoriť pusu a byť tvrdá za národ, tak sa niekedy zlaknete a kľučkujete jak malé decko. No to si asi myslíte vy, ja si myslím, že som pre ten národ urobila dosť a nekľučkujem práve naopak, ale ja vám neberiem váš názor. Všetci máme právo. Došiel som zo zahraničia, doletel som zo Spojených štátov, kde vás stále non-stop počúvam a vy poviete, že vy zakážete zahraničným Slovákom voliť. Áno, ja nepoviem, lebo ja nemôžem zakázať nič, ale ja poviem, že môj názor je taký, keďže to má byť zmanipulované a ja si myslím, že keď ste taký vlastenec a žijete inde, tak nebude vám problém prísť buď na ambasádu, tam, kde žijete, alebo prísť na Slovensko a odvoliť. Ja som hovorila len o korešpondenčných lístkoch. Ja som nehovorila o tom, aby mali zakázané voliť. Ja som to od vás už počul v rádiu. Nie, ešte raz ste si to zle vysvetlili. V zahraničí by sa nemali miešať do volie, pretože tu nebývajú. Cez korešpondenčné lístky. A nemajú čo ovplyvňovať politiku na Slovensku, slovenského národa. To sú vaše slova. A môže mať taký názor? Dovolíte mi, že... Môžete mať názor. Dobre. Jak si dovolujete povedať, že by bolo najlepšie Slovákom to zakázať? Som ani raz nepovedala zakázať, ja som povedala, že mala by o tom byť širšia debata a myslím si to naozaj. A znova som vám povedala, veď môžete ísť na ambasádu, tam môžete odvoliť, alebo môžete prísť... Ja mám tú hrdosť, že dojdem domov... A to je krásne. Hej, super, hej. A veď o tom hovorím, keď ten, kto má tú hrdosť, ten, kto má naozaj rád to Slovensko, ten, kto aj keď sa nechce vrátiť, stále cíti to Slovensko ako svoju očinu, tak ten samozrejme, že príde. Pre ňo to nebude problém. O tomto som hovorila, takže dohodnime sa, že nie sme nepriatelia, že práve naopak, že chcela by som, aby to bolo čestnejšie. Lebo v tých korešpondenčných lístkoch, dnes sme o tom hovorili v tej relácii, tak ako Trumpa zrušili cez tie korešpondenčné lístky, tak tu nám môžu zrušiť a ovplyvniť voľby o 3-5% a bum, a už to je. Pani Vinzerovková, slovenský národ je tak hlúpy a zhlúpnutý, jak to hovorí pán Danko, a všetci, že tu hlúpnú ľudia, že si sami volá, že si sami pomaly zvolia progresívne Slovensko. No, tomu ja neverím, ale tomu verím, že voľby sa dajú manipulovať na celom svete a že to progresívne Slovensko, tak ako povedal pán Baránek, má o mnoho viacej peňazí ako tá národná strana. Takže myslím si, že o tom to je. Peniaze a moc sa snažia presadiť tak, ako oni vidia svet a niesť ho zo záhuby. Pán Baránek tiež raz rozpráva jedno a robí druhé. Najprv bol tvrdý Slovák, chodil do Prahy na protesty a nakoniec si chcel založiť svoju stranu a už kombinoval, jak neviem, čo vyrobiť. Ale keby ťahal s národovcami a so slovenskými stranami, tak by to bolo celkom ináč. Ale veď on to založil tú... Na jednu stranu. Počkajte, veď on tú stranu založil práve preto, lebo KDH nebolo jasné, že či sú národovci, tak on to založil pre tých kresťanov, to sú jeho slova, ja ich len teraz ako hovorím, preto to založil, aby aj tí kresťania, ktorí sú národovci, aby mali koho voliť. Také sú jeho slova. Neviem ďalej. Však to je vidieť, jak kresťania KDH zničilo totálne našu republiku a rozpredalo. No, ďakujem pekne. No. Treba podporovať tých kresťanov. Ďakujem. Dobre, takže ešte niečo... Ďakujem, to je všetko. Dobre, takže ďakujeme. Sme nepriatelia alebo priatelia na záver rozhovoru? Budeme priatelia, ale budeme tahať za jeden povraz, za jeden celý národ. A ja to tak vidím. Super, takže tak to má byť. Ďakujeme či pekne. Či je Slovák v Nemecku, či je v Amerike, či je kde a cíti sa byť Slovákom, tak mu nič, nikto nesmie odoprieť ani mu povedať, že by nemal voliť. Súhlasím, pokiaľ je to Slovák, ktorý sa cíti byť Slovákom, ale pokiaľ to je Slovák, ktorý je zmanipulovaný a možno zaplatený, tak to je troška iné. Dobre, pekne ďakujeme, želáme vám prekrásny víkend a krásne žite na Slovensku, keď ste na dovolenke a užívajte si aj v Amerike. Alebo kde ste. Je tu ešte
taká otázka, že ale my sme nemali možnosť voliť na ambasádach, no ale to akože do budúcnosti to bol taký návrh, aby sa to nemohlo manipulovať, že by to niekde ste tam fyzicky odozdali a legitimovali sa. Určite sa budem pýtať politikov, že kedy a čo s týmto chcú urobiť, lebo pravdu mal pán, ktorý telefonoval, že tým, čo cítia to Slovensko ako svoju vlast, tak tí proste by mali mať právo, ale treba to urobiť inak, ako to bolo. Toto ale už musí byť záver, Peťko, aj keby si tam mal koľkokoľvek, lebo už sme prekročili o 10 minút, takže vám všetkým želáme krásny víkend, krásny život, nech to dopadne v prospech Slovenska, tak aby zvíťazilo v tomto boji Slovensko. Ďakujem Peťovi. Ďakujem, všetko dobré, prajem, do počutia. A vám za pozornosť ďakujem. Dovidenia, do počutia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.